tretia kniha Mojžišova, ktorá sa tiež nazýva Levitikus. Prvá kapitola Zápal na obeď z rožného statku A hospodin povolal Mojžiša a hovoril mu zo stánu zhromaždenia a riekol Hovor synom Izraelovým a poviežím keď bude niekto z vás obetovať hospodinovi obetný dar z hoviat, z rožného statku alebo z drobného dobytka, budete obetovať svoj obetný dar. Ak bude jeho obetný dar zápalnou obeťou z hrožného statku, bude ho obetovať samca bez vady, pri dveriach stánu zhromaždenia ho bude obetovať, aby mu bol príjemný pred hospodinom. A vzloží svoju ruku na hlavu svojej zápalnej obeti a bude mu príjemná pokryť na ňom hriech a zabije Junca z hoviat, pred hospodinom a synovia Áronovi, kňazi, budú obetovať krv a budú kropiť krvou dokola na oltár, ktorý je pri dveriach stánu zhromaždenia. A stiahne zápalnú obeď z kože a rozsekajú totiž obeď na jej kusy. A synovia Árona, kniaza, dajú oheň na oltár a upravia drevo na ohni. Potom usporiadajú synovia Áronovi, kniazy, tie kusy, hlavu a loj na drevo, ktoré bude na ohni, ktorý bude na oltári. A jeho vnútornosti a jeho nohy umie vodou a kniazka diac bude páliť to všetko na oltári. To je zápalná obeď, ohňová obeď upokojujúcej vône hospodinovi zápalná obeď z drobného dobytka. Ak bude jeho obetný dar z drobného dobytka, z oviec alebo skôz, na zápalnú obeď, bude ho obetovať samca bez vady a zabije ho po strane oltára na sever pred hospodinom. A synovia Áronovi, kňazi, pokropia jeho krvou na oltár dokola a rozseká ho na jeho kusy, vezmúc jeho hlavu i jeho loj a kniaz to upraví na drevo, ktoré bude na ohni, ktorý bude na oltári. A vnútornosti a páry nôh umie vodou a kniaz bude obetovať to všetko a bude to páliť kadiac na oltári. To bude zápalná obeď ohňová, obeď upokojujúcej vône hospodinovi zápalná obeť z vtáctva. Keď bude jeho obetný dar hospodinovi zápalnou obeťou z vtákov, vtedy bude obetovať svoj obetný dar z hrdlíčiek alebo z holúbet. A kniaz ho donesie k oltáru, kde mu natrhne hlavu, a kadiac bude ho páliť na oltári a jeho krv vytlačí na stenu oltára. Potom odstráni jeho hrvol z ich nečistotou a hodí to na zem vedľa oltára na východ, na miesto, kde je popol. A natrhne to na jeho krídlach, ale neotrhne. A kniaz to bude páliť kadiac na oltári, na dreve, ktoré bude na ohni. To je zápalná obeď ohňová, obeď upokojujúcej vône hospodinovi. Druhá kapitola Obilná obeď Keby obetoval niektorý človek obetný dar obilnej obeti hospodinovi, jeho obetným darom bude biela múka jemná a nalie ku nej do nádoby oleja a dá ku nej kadiva. A donesie ju k synom Áronovým, kňazom a vezme odtiaľ plnú svoju hrst z jej bielej múky jemnej a z jej oleja so všetkým jej kadivom a kňaz bude páliť jej pamätnú obeť kadiac na oltári to je ohňová obeď upokojujúcej vône hospodinovi. A to, čo zostane z obilnej obeti, bude Áronovi a jeho synom svetosveté, je z ohňových obetí hospodinových. Obilná obeď pečená keby si obetoval obetný dar obilnej obeti spečeného v peci, nech sú to nekvasené koláče z bielej múky jemnej, zamiesené v a nekvasené osúchy tenké, pomastené olejom. A keď bude tvoj obetný dar obilnou obeťou na panvici, vtedy to bude biela múka jemná, zamiesená v nekvasená. Polámeš ju na kusy a nalieš na ňu oleja, to je obilná obeď. A ak bude tvoj obetný dar obilnou obeťou pripravenou v nádobe na varenie, pripraví sa z bielej múky jemnej volejí. a donesieš obilnú obeď, ktorá sa pripraví z tých vecí hospodinovi a oddáš ju kniazovi, ktorý ju zanesie k oltáru. A kniaz vezme z obilnej obeti jej pamätnú obeď a kadiac bude páliť na oltári. To bude ohňová obeď upokojujúcej vône hospodinovi. A to, čo zostane z obilnej obeti, bude Áronovi a jeho synom svetosveté, je z ohňových obetí hospodinových. Niktorá obilná obeď, ktorú budete obetovať hospodinovi, nebude pripravená z kvaseného, lebo nejakého kvasu, ani nejakého medu nebudete kadiac obetovať ohňovou obeťou hospodinovi. Prvotinovým darom obetným ich budete obetovať hospodinovi, ale na oltári toho nebudú obetovať na upokojujúcu vôňu. A každý obetný dar svojej obilnej obeti osolíš soľou ani neučiníš toho, aby voľa kedy chýbala soľ z mluvy tvojho Boha z tvojej obilnej obeti. Pri každom svojom obetnom dare budeš obetovať i soľ. Obilná obeť z prvých plodín A keď budeš obetovať hospodinovi obilnú obeť prvých plodín, vtedy budeš obetovať klas pražený na ohni, drvené z plodu na poli, obilnú to obeď svojich prvých plodín. A dáš ku nej do nádoby oleja a priložíš ku nej kadiva. To je obilná obeď. A kniaz bude kadiac páliť jej pamätnú obeď, ktorá bude z jej drveného a z jej oleja so všetkým jej kadivom. To bude ohňová obeď hospodinovi. Tretia kapitola. Pokojná obeť bytená z hoviat. Ak bude jeho obetený dar pokojnou obeťou bytnou a bude obetovať z hoviat, už či to bude mužského pohlavia a či bude ženského pohlavia, bezvadného bude obetovať pred hospodinom. A vzloží svoju ruku na hlavu svojho obeteného daru a zabije ho pri dveriach stánu zhromaždenia a synovia Áronovi, kniazy, budú kropiť krvou na oltár dookola a bude obetovať spokojnej obeti bytnej ohňovú obeť hospodinovi a síce tuk, ktorý pokrýva vnútornosti i všetok tuk, ktorý je na vnútornostiach a obe ľadviny s tukom, ktorý je na nich, ktorý je na slabinách, ako aj bránicu s pečenou, to všetko odníme s ľadvinami. A kadiac, budú to páliť synovia Áronovi na oltári so zápalnou obeťou, ktorá bude na dreve, položenom na ohni, a to bude ohňová obeť upokojujúcej vône hospodinovi. Pokojná obeť z oviec a keď bude jeho obetný dar z drobného dobytka na pokojnú obeť bytnú hospodinovi, už či bude mužského pohlavia a či bude ženského pohlavia, bezvadného bude obetovať. Ak bude obetovať svoj obetný dar ovcu, obetovať ju bude pred hospodinom a vzloží svoju ruku na hlavu svojho obetného daru a zabije ho pred stánom zhromaždenia a synovia Áronovi budú kropiť jeho krvou, krvou jeho daru na oltár dookola. A bude obetovať spokojnej obeti bytenej ohňovú obeď hospodinovi, jej tuk, celý chvost, ktorý odníme pri samom chrbte, a tuk, ktorý pokrýva vnútornosti, ako i všetok tuk, ktorý je na vnútornostiach. Aj obe ľadviny a tuk, ktorý je na nich, ktorý je na slabinách i bránicu s pečenou, to všetko odníme s ľadvinami. A kadiac bude to páliť kniaz na oltári. To je pokrm ohňovej obeti hospodinovi. Pokojná obeť skôs Keď bude jeho obetným darom koza, bude ju obetovať pred hospodinom a vzloží svoju ruku na jej hlavu a zabije ju pred stánom zhromaždenia a synovia Áronovi budú kropiť jej krvou na oltár dookola. A bude z nej obetovať svoj obetný dar, ohňovú obeť hospodinovi a síce tuk, ktorý pokrýva vnútornosti i všetok tuk, ktorý je na vnútornostiach a obe ľadviny a tuk, ktorý je na nich, ktorý je na slabinách, ako i bránicu s pečenou, to všetko odníme s ľadvinami. A kadiac kniaz bude to páliť na oltári. To je pokrm ohňovej obeti na upokojujúcu vôňu, všetok tuk bude hospodinovi. To bude väčným ustanovením po vašich pokoleniach vo všetkých vašich bydliskách. Nijakého tuku a nijakej krvi nebudete jesť. Štvrtá kapitola Obeď za poblúdenie jednotlivca A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol Hovor synom Izraelovým a povedz Keby zhrešila niektorá duša z poblúdenia proti ktorémukoľvek zo zákazov hospodinových, ktoré sa nemajú vykonať a niekto by vykonal niektorý z nich, toto urobíte. Keby zhrešil pomazaný kniaz, previniať sa, ako sa previní niekto z ľudu, bude obetovať hospodinovi za svoj hriech, ktorým zhrešil junca, bez vady obetev za hriech a dovedie Junca k dveriam stánu zhromaždenia pred hospodina a vzloží svoju ruku na hlavu Junca a zabije Junca pred hospodinom. A pomazaný kňaz vezme z krvi Junca a zaniesie ju do stánu zhromaždenia. A kňaz zamočí svoj prst do krvi a poprská z krvi sedem ráz pred hospodinom pred oponou svetinie. A kniazdá z krvi na rohy oltára, na ktorom sa kadí kadivo vodňavých vecí, pred hospodinom, ktorý to oltár je v stáne zhromaždenia a všetku ostatnú krv Junca vyleje k základu oltára na zápali, ktorý je pri dveriach stánu zhromaždenia. A všetok tuk Junca, obetí za hriech, výjme z neho. Tuk, ktorý pokrýva vnútornosti, ako i všetok tuk, ktorý je na vnútornostiach. Aj obe ľadviny a tuk, ktorý je na nich, ktorý je na slabinách i bránicu na pečeni, to všetko odníme s ľadvinami, tak ako sa odníma odvola pokojnej obeti bytnej a kniaz to bude kadiac spáliť na oltári zápalnej obeti a kožu junca a všetko jeho meso i s jeho hlavou, i s jeho nohami, jeho vnútornosti a jeho lajno. A teda celého junca vyniesie von za tábor na čisté miesto, kde sa vysýpa popol a spáli ho na dreve ohňom, na mieste, kde sa vysýpa popol, bude spálený. Obeď za poblúdenie celej obce a keby poblúdili všetci, celá obec Izraelova, a vec by bola skrytá pred očami zhromaždenia, a keby vykonali niektorí zo zákazov hospodinových, ktorýkoľvek, ktorý sa nemá vykonať, a prevenili by sa, a potom by sa poznal hriech, ktorým zrešili, Vtedy budú obetovať celé zhromaždenie Junca obeťou za hriech a dovedú ho pred stán zhromaždenia a starší obce vzložia svoje ruky na hlavu Junca pred hospodinom a zabijú Junca pred hospodinom. A pomazaný kňaz zanesie niečo z krvi Junca do stánu zhromaždenia. A kňaz omočí svoj prst a tak vezme niečo z krvi a poprská sedem ráz pred hospodinom miesto pred oponou a dá z krvi na rohy oltára, ktorý je pred hospodinom, na oltár, ktorý je v stáne zhromaždenia a všetku ostatnú krv vyleje k základu oltára zápalnej obeti, ktorý je pri dveriach stánu zhromaždenia. A vezme z neho všetok jeho tuk a kadiac bude ho páliť na oltári a urobí s juncom tak, ako urobil s juncom obeti za hriech, tak s ním urobí a teda kniaz pokrie na nich hriech a odpustí sa im. A vyniesie junca von za tábor a spáli ho, ako spálil toho prvého junca. To je obeď za hriech zhromaždenia. Obeď kniežaťa za hriech. Keby zhrešilo niektoré knieža, vykonalo by niektorý zo zákazov hospodina svojho boha ktorýkoľvek, ktorý sa nemá vykonať, vykonajúc to z poblúdenia a previnilo by sa, alebo keby mu jeho hriech, ktorým zhrešilo, bol oznámený, dovedie svoj obetný dar, kozla skôs, samca bez vady, a vzloží svoju ruku na hlavu kozla a zabije ho na mieste, na ktorom zabíjavajú zápalnú obeť pred hospodinom. To je obeť za hriech a kniaz vezme z krvi obeti za hriech svojím prstom a dá na rohy oltára zápalnej obeti a ostatnú jeho krv vyleje k základu oltára zápalnej obeti. A všetok jeho tuk kadiac bude páliť na oltári ako tuk pokojnej obeti bytenej a kniaz pokrie na ňom a tak ho očistí od jeho hriechu a odpustí sa mu obeď človeka z ľudu. A keby z poblúdenia zhrešil niektorý človek z ľudu zeme tým, že by vykonal niektorý zo zákazov hospodinových, ktoré sa nemajú vykonať a previnil by sa, alebo keby mu bol oznámený jeho hriech, ktorým zhrešil, dovedie svoj obetný dar, kozu, skôs, bezvadnú samicu za svoj hriech, ktorým zhrešil a vzloží svoju ruku na hlavu obeti za hriech a zabije obeť za hriech na mieste zápalnej obeti. A kniaz vezme z jej krvi svojím prstom a dá na rohy oltára zápalnej obeti a všetku jej ostatnú krv vyleje k základu oltára a odníme všetok jej tuk, ako sa odníma tuk spokojnej obeti bytnej a kniaz ho bude kadiac spáliť na oltári na upokojujúcu vôňu hospodinovi a tak pokrie kniaz na ňom hriech a odpustí sa mu. Obeď zoviec Keď dovedie svoj obetný dar ovcu za hriech, Dovedie to samicu bez vady a vzloží svoju ruku na hlavu obetí za hriech a zabije ju na obeť za hriech na mieste, na ktorom zabíjavajú zápalnú obeť. A kniaz vezme z krvi obeti za hriech svojim prstom a dá na rohy oltára zápalnej obeti a všetku jej ostatnú krv vyleje k základu oltára a odníme všetok jej tuk, ako sa odníma tuk ovce spokojnej obeti bytnej, a kniaz to bude kadiac páliť na oltári na spôsob ohňových obetí hospodinových, a kniaz pokrie na ňom jeho hriech, ktorým zarešil a odpustí sa mu. 5. kapitola Obeď za rôzne poblúdenie zámožného a chudobného Keby niektorý človek zhrešil tým, že by počul hlas zakliatia a bol by toho svetkom, alebo keby videl, alebo by zvedel, keď neoznámi poniesie svoju neprávosť. Alebo človek, ktorý by sa dotkol nejakej nečistej veci, nech už by bola akákoľvek, alebo z dochliny nečistého zvieraťa divého, alebo z dochliny nečistého hoveda, alebo z dochliny nečistého plazu a bolo by to skryté pred ním, a bol by tak nečistý a previnil by sa, alebo keby sa dotkol nečistoty človeka. Nech už by to bola akákoľvek jeho nečistota, ktorou sa zanečistí, a bolo by to skryté pred ním, ale keby to potom zvedel, že sa previnil, alebo keby sa niekto zaprisahal povediac nejakú vec nerozmyslenie svojimi rtami, že urobí zlé alebo dobré, nech už by to bolo čokoľvek, čo by nerozmyslenie s prísahou vyriekol človek, a bolo by to skryté pred ním. Ale keby to potom zvedel, že sa previnil proti niektorej z tých vecí, a keby sa teda stalo, že by sa previnil proti niektorej z tých vecí, vyzná, čím zhrešil. A dovedie hospodinovi svoju obeď za vinu, za svoj hriech, ktorým zhrešil samicu z drobného dobytka, ovcu alebo kozu, na obeď za hriech a kniaz pokrie na ňom hriech a tak ho očistí od jeho hriechu a keby nemal toľko, čo stačí na dobyča, vtedy donesie hospodinovi svoju obeď za vinu, ktorou zhrešil dve hrdličky alebo dvoje holúbet, jedno na obeď za hriech a druhé na zápal. Donesie ich ku kniazovi, ktorý bude prv obetovať to, ktoré je na obeď za hriech a natrhne jeho hlavu na jeho zátilí, ale neotrhne a poprská krvou obetí za hriech na stenu oltára a to, čo zbudne z krvi, vytlačí sa k základu oltára. To je obeť za hriech. A z druhého učiní zápalnú obeť tak, ako je obyčaj, a kniaz pokrie na ňom hriech a tak ho očistí od jeho hriechu, ktorým zhrešil a odpustí sa mu. A keby nemal ani toľko, čo stačí na dve hrdličky alebo dvoje holúbet, vtedy donesie svojim obetným darom ten, kto zhrešil desatinu efy bielej múky jemnej na obeď za hriech, nepriloží ku nej oleja ani s ňou nedá kadiva, lebo je to obeď za hriech. Donesie ju ku kniazovi a kniaz vezme z nej plnú svoju hrst, jej pamätnú obeď a kadiac. Ju bude páliť na oltári na spôsob ohňových obetí hospodinových. To je obeď za hriech. A kniaz pokrie na ňom hriech, jeho hriech, ktorým zhrešil proti niektorej z tých vecí, a odpustí sa mu a bude to kniazovi ako obilná obeď. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol: Keby sa niektorý človek dopustil nevernosti a zrešil by z nedopatrenia pri niektorej z posvetných vecí hospodinových, vtedy donesie hospodinovi svoju obeď za vinu. Barana bez vady, z drobného dobytka podľa tvojho ocenenia, v striebre šeklov, v šekle svetine, na obeď za vinu. A to, čím zhrešil pri posvetnej veci, nahradí a pridá k tomu jeho petinu a dá to kniazovi a kniaz pokrie na ňom hriech baranom obeti za vinu a odpustí sa mu. A keby niekto, keď zhrešil a vykonal niektorý zo zákazov hospodinových, nech už by bol ktorýkoľvek, ktorý sa nemá vykonať a nevedel by o tom, jednako sa previnil a nesie svoju neprávosť. A dovedie barana bez vady z drobného dobytka podľa tvojho ocenenia na obeď za vínu ku kniazovi a kniaz pokrie na ňom hriech jeho poblúdenia, ktorým poblúdil tak, čo nevedel a odpustí sa mu. To je obeď za vinu, lebo previniť istotne sa previnil hospodinovi. 6. kapitola Obeď za vedomý hriech, klam a faloš. A hospodín hovoril Mojžišovi a riekol, keby zhrešil niekto dopustiať sa prestúpenia proti hospodinovi tým, že by oklamal svojho blížneho vo veci, ktorá mu bola zverená, alebo v tom, čo mu bolo dané do zálohu, alebo tým, že by mu niečo násilne vzal, alebo že by bol utiskoval svojho blížneho, alebo že by našiel stratené a zatajil by to a prísahal by falošne vzhľadom na čokoľvek, čo robíva človek, aby sa tým prehrešil. A keby sa teda stalo, že by zhrešil a previnil sa, navráti násilne vzátaj, ktoré vzal na silu, alebo to, čo dosiahol útiskom, alebo to, čo mu bolo zverené, alebo stratené, čo našil alebo nech už by bolo čokoľvek, na čo prisál falošne, nahradí to v plnej hodnote a pridá k tomu toho petinu a dá to tomu, či je to bolo, dá to v deň svojej obeti za vinu. A svoju obeť za vinu dovedie hospodinovi, barana bez vady, zdrobného dobytka podľa tvojho ocenenia, na obeť za vinu ku kniazovi. A kniaz pokrie na ňom hriech pred hospodinom a odpustí sa mu čokoľvek, by bol učinil, a previnil sa tým. Zápalná obeď. Ústavičný oheň. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol: Prikáž Áronovi a jeho synom a povedz: Toto je zákon zápalnej obeti a zápalnou obeťou je pretože horí na ohništi, na oltári celú noc až do rána a oheň oltára bude vždy horieť na ňom. A kniaz si oblečie svoje ľanové rúcho i svoje ľanové nohavice si oblečie na svoje telo a vezme preč popol, keď už oheň strávil zápalnú obeť na oltári a zloží ho vedľa oltára. Potom si vyzlečie svoje rúcho a oblečie si iné rúcho a vyniesie popol von za tábor na čisté miesto. Ale oheň, ktorý je na oltári bude horieť na ňom, nevyhasne nikdy. A kňaz bude na ňom, na ohni, zapaľovať drevo každého rána, bude na ňom upravovať zápalnú obeť a kadiac bude ju páliť na ňom tuk pokojných obetí oheň bude ustavične horieť na oltári, nevyhasne nikdy. Obilná obeď A toto je zákon obilnej obeti. Obetovať ju budú synovia Áronovi pred hospodinom, pred oltárom. Vezme z toho do svojej hrsti z bielej múky jemnej obilnej obeti i z jej oleja i všetko kadivo, ktoré bude pri obilnej obeti, a kadiac bude to páliť na oltári upokojujúcu vôňu, ako jej pamätnú obeť hospodinovi. A to, čo zostane z nej, budú jesť Áron a jeho synovia, nekvasená sa bude jesť na svetom mieste, na dvore stánu zhromaždenia ju budú jesť. Nebude sa piecť s kvasom. Dal som im ju za podiel zo svojich ohňových obetí. Sveto svetá je ako obeď za hriech a ako obeď za vinu. Ktorýkoľvek mužského pohlavia medzi synmi Áronovými ju bude jesť väčným ustanovením po vašich pokoleniach z ohňových obetí hospodinových. Všetko, čo by sa ich dotklo, bude svetým. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol Obetný dar v deň pomazania Toto je obetný dar Áronov a jeho synov, ktorí budú obetovať hospodinovi v deň svojho pomazania desatinu efibielej múky jemnej na obilnú obeď ustavičnú jej polovicu ráno a jej polovicu večer. Na panve z sa pripraví zarobenú ju donesieš, pečené kusy obilnej obeti budeš obetovať upokojujúcou vôňou hospodinovi. A kňaz, ktorý bude pomazaný na jeho miesto z jeho synov, ju bude pripravovať väčným ustanovením, celá bude spálená hospodinovi. A každá obilná obeť kňazova bude celá spálená, nebude sa jesť. Obeď za hriech a hospodin hovoril Mojžišovi a riekol. Hovor Áronovi a jeho synom a povedz. Toto je zákon obeti za hriech. Na mieste, na ktorom sa zabíja zapalná obeť, zabije sa aj obeť za hriech pred hospodinom. Sveto svetá je. Kňaz, ktorý ju bude obetovať, očistujúc od hriechu, bude ju i jesť. Na svetom mieste sa bude jesť, na dvore stánu zhromaždenia. Všetko, čo by sa dotklo jej mesa, bude svetým a to, čo by z jej krvi prsklo na rucho, to, čo je poprskané, operieš na svetom mieste. A hlinená nádoba, v ktorej sa varila, sa rozbije. No ak bola varená v medenej nádobe, nádoba sa vydrhne a oplákne vodou ktorýkoľvek mužského pohlavia medzi kňazmi ju bude jesť. Sveto sveté je. Ale niktorá obeď za hriech, z ktorej krvi sa zanesie do stánu zhromaždenia pokryť hriech v svetini, nebude sa jesť. Spáli sa ohňom. 7. kapitola Obeď za vinu A toto je zákon obeti za vinu. Sveto svetá je. Na mieste, na ktorom zabíjajú zápalnú obeď, zabijú aj obeď zavinu a jej krvou pokropia na oltár dookola. Ale všetok jej tuk bude obetovať z nej, totiž chvost a tuk, ktorý pokrýva vnútornosti a obe ľadviny s tukom, ktorý je na nich, ktorý je na slabinách, ako aj bránicu s pečenou. To všetko odníme s ľadvinami a kniaz bude kadiac spáliť to všetko na oltári ohňovou obeťou hospodinovi. To je obeť za vinu. Ktorýkoľvek mužského pohlavia medzi kňazmi ju bude jesť, na svetom mieste sa bude jesť. Sveto svetá je. Ako obeť za hriech, taký obeť za vinu, jeden a ten istý zákon je o nich. Kňazovi, ktorý ňou pokryl hriech, bude patriť a kniazovi, ktorý bude obetovať niečiu obeť zápalnú, tomu istému kniazovi bude patriť koža zápalnej obeti, ktorú obetoval. A každá obilná obeď, ktorá bude upečená v peci, ako i každá pripravená v nádobe na varenie alebo na panve, bude patriť tomu istému kniazovi, ktorý ju obetoval ale každá obilná obeď zamiesená volí alebo sušená bude patriť všetkým synom Áronovým jednému ako druhému. Pokojná obeď bytná Toto je zákon pokojnej obeti bytnej, ktorú budú obetovať hospodinovi. Ak ju niekto bude obetovať na chválu, bude obetovať zbytnou obeťou chvály nekvasené koláče, zamiesené volí a nekvasené osúchy tenké, pomastené olejom a bielu múku jemnú, zarobenú, koláče zamiesené volí. Krome koláčov bude obetovať i kvasený chlieb svojím darom obetným zbytnou obeťou chvály pokojnou a bude obetovať z neho jeden kus z celého daru obetného, obeť pozdvihnutia hospodinovi a bude patriť kniazovi, ktorý kropil krvou tej pokojnej obeti. A meso jeho bytnej obeti chváli pokojnej bude sa jesť v deň jeho obetného daru, neponechá z neho ničoho do rána. A keď bude bytná obet jeho obetného daru s ľubom alebo vecou dobrej vôle, bude sa jesť toho dňa, ktorého obetoval svoju bytnú obeť, avšak i druhého dňa to, čo zostane z nej, sa bude jesť. Ale to, čo by zostalo z mesa bytnej obeti do tretieho dňa, spáli sa ohňom. A keby sa predsa jedlo z mesa jeho bytnej obeti pokojnej, tretieho dňa nebude príjemný ten, kto ju obetoval. Nepripočíta sa mu, mrzkosťou bude a duša, ktorá by jedla z neho, poniesie svoju neprávosť. A zase meso, ktoré by sa dotklo čohokoľvek nečistého, nebude sa jesť. Spáli sa ohňom. Ale čo do mesa, kto je čistý, nech je to ktokoľvek, bude jesť meso. No duša, ktorá by jedla meso zbytnej obeti pokojnej, ktorá je daná hospodinovi a mala by na sebe svoju nečistotu, tá duša bude vyťatá zo svojho ľudu. A keby sa dotkla niektorá duša niečoho nečistého, nech by už to bolo čokoľvek, buď nečistoty človeka, buď nečistého hoveda, buď akejkoľvek nečistej hnusoby, a keby jedol taký človek z mesa bitnej obeti pokojnej, ktorá je daná hospodinovi, tá duša bude vyťatá zo svojho ľudu. Zákaz jesť tuk a krv. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol: Hovor synom Izraelovým a povedz: Nebudete jesť nejakého tuku ani z vola, ani z ovce, ani z kozy. Síce tuk z dochliny a tuk roztrhaného zverov môže sa upotrebiť na všelijakú prácu, ale jesť nebudete ho jesť. Lebo ktokoľvek by jedol tuk z hoveda, z ktorého obetúvajú ohňovú obeť hospodinovi, tá duša, ktorá by jedla, bude vyťatá zo svojho ľudu ani nebudete jesť nejakej krvi nikde vo svojich bydliskách, už či je to krv vtáka a či krv hoveda. Nech by to bola akákoľvek duša človeka, ktorá by jedla nejakú krv, tá duša bude vyťatá zo svojho ľudu. Pokojná obeď ohňová Čo Áronovi a jeho synom A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol – hovor synom Izraelovým a povedz. Ten, kto obetuje hospodinovi svoju pokojnú obeť bytnú, donesie hospodinovi svoj obetný dar zo svojej pokojnej obeti bytnej. Jeho vlastné ruky donesú ohňové obeti hospodinove, tuk s prsami to donesie, a síce prsia na to, aby ich semta povznášal obeťou povznášania pred hospodinom a kniaz bude kadiac páliť tuk na oltári, ale prsia budú Áronovi a jeho synom. A pravé plece dáte kniazovi obeťou pozdvihnutia zo svojich pokojných obetí bytných. Tomu zo synov Áronových, ktorý bude obetovať krv pokojnej obeti a tuk, tomu bude patriť pravé plece za podiel. Lebo prsia obeti poznášania, ako i plece obeti pozdvihnutia, som vzal od synov Izraelových z ich pokojných obetí bytných a dal som ich Áronovi, kniazovi a jeho synom väčným ustanovením od synov Izraelových. Záver o tom. Toto je diel pomazania Áronovho a pomazania jeho synov z ohňových obetí hospodinových v deň, v ktorý im dá, aby sa priblížili konať hospodinovi kňazskú službu a ktorý diel im dávať prikázal hospodín v deň, v ktorý ich pomazal, diel to od synov Izraelových väčným ustanovením po ich pokoleniach. Toto je teda zákon zápalnej obeti, obilnej obeti, obeti za hriech a obeti za vinu, o plnení ruky, čiže o vysviacke, a o pokojnej obeti bytnej. Ktorý to zákon prikázal hospodin Mojžišovi na vrchu Sinaj v deň, v ktorý prikázal synom Izraelovým, aby obetovali hospodinovi svoje obetné dary na púšti Sinaj. 8. kapitola Vysvetenie Árona a jeho synov za kniazov A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol – Vezmi Árona a jeho synov s ním, aj ich rúcha, olej na pomazávanie, júnca obeti za hriech, oboch baranov, aj kôš nekvasených chlebov. A zhromaždí celú obec ku dveriam stánu zhromaždenia. A Mojžiš urobil tak, ako mu prikázal hospodin. A teda zhromaždila sa obec ku dveriam stánu zhromaždenia. A Mojžiš povedal zhromaždenej obci. Toto je tá vec, ktorú prikázal hospodin učiniť. Potom kázal Mojžiš, aby pristúpil Áron i jeho synovia a umilých ich vodou. A dal na neho sukňu a opásal ho pásom, odjal ho plášťom a dal na neho efod. Opásal ho opaskom efoda a pripásal mu o ním. Položil na neho náprsník a do náprsníka dal urím a tumím položil čapicu na jeho hlavu a na čapicu napredku dal zlatý bliašok, korunu svetosti, tak ako prikázal hospodín Mojžišovi. Potom vzal Mojžiš olej na pomazávanie a pomazal príbytok a všetky veci, ktoré boli v ňom, a posvetil ich. A prskol z neho na oltár sedemkrát krát a pomazal oltár i všetky jeho nádoby, aj umývák, aj jeho podstavec na to, aby ich posvetil. A ulial Zoleja na pomazávanie na hlavu Háronovu a pomazal ho, aby ho posvetil. Potom kázal Mojžiš, aby pristúpili aj synovi áronovi a obliekol ich do sukien, opásal ich pásom a uviazal im čiapky tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi. A kázal, aby priviedli Junca obeďky za hriech. A Áron a jeho synovia vzložili svoje ruky na hlavu Junca obeti za hriech. A Mojžiš ho zabil a vzal krv a dal na rohy oltára dokola svojím prstom a tak očistil oltár od hriechu a ostatnú krv vylial k základu oltára a posvetil ho pokrývať na ňom hriech. A vzal všetok tuk, ktorý bol na vnútornostiach, i bránicu pečene, aj obe ľadviny, aj ich tuk a Mojžiš kadiac spálil to na oltári. Junca a jeho kožu, jeho meso jeho lajno spálil ohňom vonku za táborom, tak ako prikázal hospodin Mojžišovi. A kázal doviezť barana zápalnej obeti. A Áron a jeho synovia vzložili svoje ruky na hlavu barana. A Mojžiš ho zabil a pokropil krvou na oltár dookola – a barana posekal na jeho kusy, a Mojžiš kadiac spálil hlavu i kusy i tuk. A vnútornosti a nohy umil vodou, a Mojžiš kadiac spálil celého barana na oltári. To bola zápalná obeď na upokojujúcu vôňu, a bola to ohňová obeď hospodinovi, tak ako prikázal hospodin Mojžišovi. Potom kázal doviesť aj druhého barana barana to naplnenia rúk. A Áron a jeho synovia vzložili svoje ruky na hlavu barana. A Mojžiš ho zabil a vzal z jeho krvi a dal na boltec pravého ucha Áronovho i na palec pravej ruky i na palec jeho pravej nohy a kázal, aby pristúpili synovia Áronovi a Mojžiš dal z krvi na boltec ich pravého ucha i na palec ich pravej ruky i na palec ich pravej nohy a ostatnú krv vykropil Mojžiš na oltár dokola. Potom vzal tuk i chvost, všetok tuk, ktorý bol na vnútornostiach, i bránicu pečenie, aj obe ľadviny, aj ich tuk a pravé plece a z koša nekvasených chlebov, ktoré boli pred hospodinou, vzal jeden nekvasený koláč a jeden chlebový koláč pripravený z olejom a jeden tenký osuch a položil to na tie tuky a na pravé plece. A dal to všetko na ruky Áronove a na ruky jeho synov a vznášal to sem a tá obeťou povznášania pred hospodinom. Potom to vzal Mojžiš z ich rúk a kadiac spálil na oltári so zápalnou obeťou. To bolo naplnením rúk na upokojujúcu vôňu ohňová to obeť hospodinovi. A Mojžiš vzal prsia a vznášal ich sem a ta obeťou povznášania pred hospodinom z barana naplnenia rúk a bolo to Mojžišovi zapodiel tak ako prikázal hospodin Mojžišovi. A Mojžiš vzal Zolia na pomazávanie, i krvi, ktorá bola na oltári, a poprskal na Árona, na jeho rúcho, i na jeho synov, a na rúcho jeho synov s ním, a tak vysvetil Árona jeho rúcha i jeho synov, a rúcha jeho synov s ním. A Mojžiš povedal Áronovi a jeho synom. Uvarte meso pri dveriach stánu zhromaždenia a tam ho budete i jesť i chlieb, ktorý je v koši naplnenia rúk, tak ako som prikázal povediac. Áron a jeho synovia ho budú jesť. A to, čo by zostalo z mesa alebo z chleba, spálite ohňom. A zo dverí stánu zhromaždenia nevýjdete za sedem dní, až do dňa, v ktorom sa vyplnia dní vášho plnenia rúk, lebo za sedem dní budú plniť vašu ruku. Ako učinili toho dňa, tak prikázal hospodin činiť, pokrývať na vás hriech. Preto budete sedieť pri dveriach stánu zhromaždenia vodnej v noci za sedem dní a budete strážiť stráž hospodinovú, aby ste nezomreli, lebo tak mi je prikázané. A Áron a jeho synovia učinili všetky veci, ktoré prikázal Hospodin skrze Mojžiša. 9. kapitola Prvá služba a obeď Áronova pred hospodinom za neho i za ľud. A stalo sa v 8. dňa, že povolal Mojžiš Árona a jeho synov i starších Izraelových. A povedal Áronovi, vezmi si teľa z rožného statku na obeď za hriech a barana na zápalnú obeď, oboje bez vady a obetuj ich pred hospodinom. A synom Izraelovým budeš hovoriť a povieš. Vezmite kozla skôz na obeď za hriech a teľa a baránka oboje ročné bez vady na zápalnú obeď. A vola a barana zasa na pokojnú obeď obetovať ich bytnou obeťou pred hospodinom, aj obilnú obeď, zamiesenú volej, lebo dnes sa vám ukáže hospodin. Vtedy vzali to, čo prikázal Mojžiš pred stán zhromaždenia a pristúpili celá obec a stáli pred hospodinom. A Mojžiš povedal, toto je vec, ktorú prikázal hospodin, aby ste ju učinili, a ukáže sa vám sláva hospodinova. A Mojžiš povedal Áronovi, prístup k a obetuj svoju obeť za hriech a svoju zápalnú obeť a pokry hriech za seba a za ľud a obetuj obetný dar ľudu a pokry hriech za nich, tak ako prikázal hospodin. Vtedy pristúpil Áron k oltáru a zabil tela obeti za hriech, ktorá bola za neho. A synovia Áronovi doniesli k nemu krv a on omočil svoj prst do krvi a dal na rohy oltára a ostatnú krv vylial k základu oltára. Ale tuk a ľadviny a bránicu z z obeti za hriech kadiac spálil na oltári, tak ako prikázal hospodin Mojžišovi a meso i kožu spálil ohňom vonku za táborom. Potom zabil zápalnú obeď a synovia Áronovi mu podali krv a pokropil ňou na oltár dokola. A podali mu i zápalnú obeď po jej kusoch i hlavu a kadiac spálil na oltári. A vymýjúc vnútorností nohy kadil a spálil to so zápalnou obeťou na oltári. Obetoval aj obetný dar ľudu a vzal kozla obeti za hriech, ktorý bol za ľud a zabil ho a obetoval obeťou za hriech ako tam prv. A obetoval zápalnú obeť a pripravil ju podľa ustanoveného poriadku. A tak obetoval aj obilnú obeť a naplnil z nej svoju ruku a kadiac pálil to na oltári krome zápalnej obeti rannej. A zabil vola i barana, pokojnú to obeď bytnú, ktorá bola za ľud, a synovia Áronovi mu podali krv a kropil ňou na oltár dokola. Podali mu aj tuku z vola i z barana, chvost a tuk, ktorý pokrýval vnútornosti, ľadviny aj bránicu pečene. A položili tuky na prsia a kadiac pálili tuky na oltári a prsia i pravé plece vznášal Áron na rukách obeťov povznášania pred hospodinom tak, ako prikázal Mojžiš. Potom pozdvihol Áron svoje ruky k ľudu a požehnal ho a zostúpil od obetovania obeti za hriech a zápalnej obeti a pokojnej obeti. A Mojžiš a Áron vošli do stánu zhromaždenia a keď vyšli požehnali ľud, a vtedy sa ukázala sláva hospodinová všetkému ľudu. A vyšiel oheň z tváre hospodinovej a strávil, čo bolo na oltári, zápalnú obeď i tuky, čo keď videl všetok ľud, skríkli radosťou a padli na svoju tvár. Desiata kapitola Oheň spáli nádaba a abihúba. Ale synovia Áronovi, Nádab a Abihu vzali každý svoju nádobu na uhlie a dali do nich oheň a položili naň kadivo a obetovali pred hospodinom cudzí oheň, čo ho im neprikázal. Preto vyšiel oheň spred hospodina a strávil ich a tak zomreli pred hospodinom. A Mojžiš povedal Áronovi, to je to, čo hovoril hospodín povediac. V tých, ktorí pristupujú ku mne, budem posvetený a pred tvárou všetkého ľudu budem oslávený. A Áron mlčal. Na to zavolal Mojžiš Mišaela a Elcafána, synov Uziela, strýca Áronovho a povedal im. Poďte, vyneste svojich bratov z predsvetine von za tábor. Vtedy pristúpili a vyniesli ich v ich suchniach von za tábor, tak ako hovoril Mojžiš. A Mojžiš povedal Áronovi, Eleazárovi a Itamárovi, jeho synom. Nerozpustíte vlasov svojich hlav, ani neroztrhnite svojho rúcha, aby ste nezomreli a aby sa nerozhneval na celú obec. Ale vaši bratia, celý dom Izraelov, budú oplakávať požiar, ktorý spôsobil hospodin. A nevýjdete zo dverí stánu zhromaždenia, aby ste nezomreli, lebo olej pomazania hospodinovho je na vás. A urobili podľa slova Mojžišovo. Zákaz piť opojný nápoj a hospodin hovoril Áronovi a riekol, vína ani nejakého opojného nápoja nebudeš piť ani ty, ani tvoji synovia s tebou, keď budete mať vojsť do stánu zhromaždenia, aby ste nezomreli, čo bude väčným ustanovením po vašich pokoleniach. A to, aby ste vedeli robiť rozdiel medzi svetým a obecným, medzi nečistým a čistým, a aby ste boli schopní učiť synov Izraelových všetkým ustanoveniam, ktoré im hovoril hospodin skrze Mojžiša. Sveté jesť na svetom mieste a Mojžiš hovoril Áronovi, Eleazárovi a Itamárovi, jeho synom, ktorí pozostali živí. Vezmite obilnú obeď, ktorá pozostala z ohňových obetí hospodinových a jedzte ju s nekvasenými chlebami po strane oltára, lebo je sveto svetá. A budete ju jesť na svetom mieste, lebo je to tvojím právom a právom tvojich synov z ohňových obetí hospodinových, lebo tak mi je prikázané. A prsia obeti povznášania, ako i plece obeti pozdvihnutia budete jesť na čistom mieste, ty i tvoji synovia, i tvoje céry s tebou, lebo tvojim právom a právom tvojich synov sú vám dané z obetí pokojných, donesených od synov Izraelových. Plece obeti pozdvihnutia a prsia obeti povznášania donesú z ohňovými obeťami tuku povznášať obeťou povznášania pred Hospodinom a bude to tebe a tvojim synom s tebou večným ustanovením, tak ako prikázal Hospodin. Áron sa vyhovára. A potom hľadal a hľadal Mojžiš kozla obeti za hriech a hľa bol spálený. Vtedy sa nahneval na Eleazára a na Itamára, synov Áronových, ktorí pozostali živí a povedal, prečo ste nejedli obeti za hriech na svetom mieste, lebo je sveto sveta a dal vám ju na to, aby ste niesli neprávosť obce tým cieľom, aby ste pokrývali na nich hriech pred hospodinom. Hľa nebola zanesená jej krv dovnútra do svätyne. Na každý spôsob ste ju mali jesť v svetini, tak ako som prikázal. Ale Áron hovoril Mojžišovi, hľad dneska obetovali svoju obeť za hriech i svoju zápalnú obeť pred hospodinom a mne sa prihodili také veci, keby som teda dnes bol jedol obeť za hriech, či by to bolo bývalo dobré v očiach hospodinových. Keď to počul Mojžiš, ľúbilo sa mu to. 11. kapitola. Rozdiel medzi čistým a nečistým zvieraťom. A hospodin hovoril Mojžišovi a Áronovi a Riekolím: Hovorte synom Izraelovým a povedzte: Toto sú zvieratá, ktoré budete jesť spomedzi všetkých zvierat, ktoré sú na zemi. Všetko z hoviat, čo má rozdelené kopito, a síce to, čo má rozdvojené kopytá a prežúva, budete jesť. Iba týchto nebudete jesť spomedzi tých, ktoré prežúvajú a spomedzi tých, ktoré majú rozdelené kopyto. Velblúda, lebo síce prežúva, ale nemá rozdeleného kopyta, nečistým vám bude. Ani králika, lebo síce tiež prežúva, ale nemá rozdeleného kopyta, nečistým vám bude. Ani zajaca, lebo prežúva, ale nemá rozdeleného kopita. Nečistým vám bude. Ani svine, lebo tá síce má rozdelené kopito a má ho rozdvojené, ale prežúvať neprežúva. Nečistou vám bude. Ich mesa nebudete jesť a ich mŕtvoli sa nedotknete, nečistými vám budú. Čisté vo vodách. Spomedzi všetkých zvierat, ktoré sú vo vode, budete jesť tieto, všetko, čo má plutvy a šupiny a žije vo vodách, už či v moriach a či v riekach, tie budete jesť. Ale všetko, čo nemá plutiev a šupín v moriach alebo v riekach, nech už je to akýkoľvek hmyz vodný a akákoľvek duša živá, ktorá žije vo vodách, ošklivými vám budú a teda ošklivými vám budú, ich mesa nebudete jesť a ich mŕtvoli si budete oškliviť. Všetko, čo nemá plutiev a šupín a žije vo vodách, ošklivým vám bude. Nečistí vtáci A z vtáctva budete mať tieto vošklivosti. Nebudú sa jesť, ošklivými sú. Teda nebudete jesť orla, súpa, ani noha. Krahulca, sokola ani jeho druhu. Nijakého krkavca ani jeho druhu. Pštrosa, sovy, čajky, jastraba ani jeho druhu. Bukača, kreháča a kuvika, ibisa, pelikána a labute, bociana, volavky ani jej druhu, dudka a nedopiera čistý a nečistý plas. Zrovna tak i každý okrídlený plas, ktorý chodí na štyroch nohách, ošklivým vám bude. Avšak zo všetkého plazu okrídleného, ktorý chodí na štyroch nohách, budete jesť to, čo má stehienka na svojich nohách, aby na nich skákali po zemi. Tieto z nich budete jesť. Kobylku zvanú Arbev, po jej druhu, Salama po jeho druhu, Chargola po jeho druhu a Chagaba po jeho druhu. Ale každý iný okrydlený plas, ktorý má štyri nohy, ošklivý vám bude. Lebo tými by ste sa poškvrňovali. Každý, kto by sa dotkol ich bude nečistý až do večera. Ešte iné zvieratá nečisté. I každý, kto by niesol niečo z ich mŕtvoli, operie svoje rúcho a bude nečistý až do večera. Každé hovedo, ktoré má rozdelené kopito, ale tak, že ho nemá rozdvojené a neprežúva, také vám budú nečistými. Každý, kto by sa ich dotkol, bude nečistý. A všetko, čo chodí na svojich tlapách spomedzi všetkých zvierat, ktoré chodia na štyroch, také vám budú nečistými. Každý, kto by sa dotkol ich mŕtvoli, bude nečistý až do večera. A ten, kto by niesol ich mŕtvolu, operie svoje rúcho a bude nečistý až do večera, nečistými vám budú. Aj toto vám bude nečistým spomedzi lescov, ktoré lezú po zemi. Krtica, myš a jašter po svojich druhoch, siseľ, šťúr, slimák, potkan a chor. Toto sú tie, ktoré vám budú nečistými spomedzi všetkého, čo lezie. Každý, kto by sa ich dotkol, keď boli mŕtve, nečistý bude až do večera. A všetko, na čo by padlo niečo z nich, keď by boli mŕtve, bude nečistým. Každá nádoba z dreva, alebo rúcho, alebo koža, alebo mech, každá nádoba, alebo nástroj, ktorými sa robí nejaká práca, vloží sa do vody a bude to nečistým až do večera a potom bude čisté. Rôzne nečisté, neživé. A keby bola akákoľvek nádoba z hliny, do ktorej by padlo niečo z nich, všetko, čo by bolo v nej, bude nečistým a ju rozbijete. A každé jedlo, ktoré sa je, na ktoré by sa dostala taká voda, bude nečistým, ako i každý nápoj, ktorý sa pije v akejkoľvek takej nádobe, bude nečistým. A všetko teda, na čo by padlo niečo z ich mŕtvoli, nečistým bude. Pec a ohnište sa rozvoria. Nečistými sú a budú vám nečistými. Iba studňa a cisterna, nádrž vody bude čistou, ale to, čo by sa dotklo ich mŕtvoli, bude nečistým. A tiež, keby padlo niečo z ich mŕtvoli na akékoľvek semeno na siatie, ktoré sa má siať, čistým bude. Ale keby sa dalo vody na semeno a vtedy by padlo na niečo z ich mŕtvoli, nečistým vám bude. Ozdochlinách a plazoch. A keby zdochlo niektoré z hoviat, ktoré vám je na pokrm, ten, kto by sa dotkol jeho mŕtvoly, bude nečistý až do večera. A ten, kto by jedol z jeho mŕtvoly, operie svoje rúcho a bude nečistý až do večera, a ten, kto by niesol jeho mŕtvolu, operie svoje rúcho a bude nečistý až do večera. A každý plas, ktorý sa plazí po zemi, ošklivým vám bude, nebude sa jesť ničoho z toho, čo sa plazí po bruchu, ani ničoho z toho, čo lezie po štyroch, ako ani ničoho, čo má viacej nôh, nech už by to bol akýkoľvek plas, ktorý sa plazí po zemi, nebudete ich jesť, lebo sú ošklivosťou. Nezošklivujte svojich duší nejakým plazom, ktorý sa plazí, a nezanečistujte sa nimi, a boli by ste zanečistení nimi lebo ja som hospodín, váš Boh, a preto sa posvetíte a budete svetí, lebo ja som svetý a neznečistujte svojich duší nejakým plazom, ktorý sa hýbe na zemi, lebo ja som hospodin, ktorý som vás vyviedol hore z egyptskej zeme, aby som vám bol Bohom, a preto budete svetí, lebo ja som svetý. Toto je zákon týkajúci sa hoviat a vtáctva a každej duše živej, ktorá sa hýbe vo vodách, ako i každej duše, ktorá sa plazí po zemi, aby sa robil rozdiel medzi nečistým a čistým, medzi zvieraťom, ktoré sa je, a medzi zvieraťom, ktoré sa neje. 12. kapitola O nečistote ženy, ktorá porodila Jej očistenie a jej obeď a hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, hovor synom Izraelovým a povedz, žena keby mala plot a porodila by chlapča, bude nečistá sedem dní ako vodňoch, v ktorých sa oddeluje pre svoju mesačnú nemoc, nečistá bude. A v 8. dňa sa obreže telo jeho neobriezky. A ona zostane 30 dní doma v krvi svojho očisťovania sa nedotkne sa ničoho svetého, ani nevojde do svetine, dokiaľ sa nevyplnia dní jej očistovania sa. A keď porodí dievča, bude nečistá dva týždne, ako vo svojom mesačnom oddelení a zostane 66 dní doma v krvi svoje očistovania sa. A keď sa vyplnia dní jej očistovania, už či za syna a či za dceru, prinesie ročného baránka na zápalnú obeď a holúbe, alebo hrdličku, samca na obeď za hriech, gudveriam stánu zhromaždenia ku kniazovi, ktorý ho bude obetovať pred hospodinom a pokrie na nej hriech a tak bude čistá od toku svojej krvi. Toto je zákon týkajúci sa ženy, ktorá porodila chlapča alebo dievča. A keby nemala toľko, aby mohla obetovať dobytča, vtedy vezme dve hrdličky alebo dvoje holúbec samcov, jedno na zápalnú obeď a druhé na obeď za hriech a kniaz pokrie na nej hriech a bude čistá. 13. kapitola Malomoc na človeku A hospodin hovoril Mojžišovi a Áronovi a riekol – Keby mal niektorý človek na koži svojho tela nejakú opuchlinu alebo prašinu alebo nejakú lesklú škvrnu a keby bolo na koži jeho tela niečo podobné rane malomoci, človek sa dovedie k Áronovi, kniazovi alebo k niektorému z jeho synov, kniazov. A kniaz pozrie ranu na koži tela, ak zbeleli chlpy na rane a rana je na pohľad hlbšia od inej kože, jeho tela, je to rana malomoci. Keď ju teda pozrie kniaz, vyhlási ho za nečistého. Ale ak je to lesklá škvrna biela na koži jeho tela a na pohľad nie je hlbšia od inej kože a jej chlb neobelel, vtedy zavrie kniaz človeka, ktorý má ranu na sedem dní. Potom ho pozrie kniaz 7. dňa a keď sa mu bude vidieť, že hľa rana stojí a že sa rana nerozšírila po koži, zavrie ho kniaz po druhé na 7 dní. A kniaz ho pozrie 7. dňa druhý raz a keď uvidí, že hľa rana stratila zo svojho lesku a nerozšírila sa po koži, vyhlási ho kniaz za čistého. Výsibie. Operie svoje rúcho a bude čistý. Ale ak by sa potom zrejme ďalej rozšíril výsyp po koži, keď sa bol ukázal kniazovi na svoje očistenie, ukáže sa kniazovi po druhé. A kniaz pozrie a keď uvidí, že hľa výsyp sa rozšíril po koži, vtedy ho vyhlási kniaz za nečistého. Malomocie. Keby bola na človeku rana malomocí, dovedený bude ku kniazovi, a kniaz pozrie, a keď uvidí, že hľa biela opuchlina je na koži a že obrátila chlpy na biele a že je živina živého mesa na opuchline, zastarala malomoc je na koži jeho tela a kniaz ho vyhlási za nečistého. Nezavrie ho, lebo je nečistý. Ale keby celé rozkvitala malomoc na koži a malomoc by pokryla celú kožu postihnutého to vranou, od jeho hlavy až po jeho nohy všetko, čo môžu vidieť oči kniazove, teda pozrie kniaz a keď uvidí, že hľa malomoc pokryla celé jeho telo, vtedy vyhlási postihnutého ranou za čistého, lebo sa mu všetko obrátilo na biele. Čistý je. Ale kedykoľvek by sa ukázalo na ňom živé meso, nečistý bude. Vtedy pozrie kniaz živé meso a vyhlási ho za nečistého. To živé meso je nečisté, malomocie. Alebo keby sa zase stratilo živé meso a obrátilo by sa na biele, vtedy príde ku kniazovi. A kniaz pozrie na neho a keď uvidí, že hľa, rana sa obrátila na biele, vtedy vyhlási kniaz toho, kto bol postihnutý ranou, za čistého. Čistý je. A zase, keby bol niekde na tele na jeho koži nejaký vred a zahojil by sa, ale keby na mieste vredu povstala nejaká biela napuchlina alebo lesklá škvrná biela, červená stá, ukáže sa kniazovi. A kniaz pozrie a keď uvidí, že hľa miesto je na pohľad nižšie od inej kože a jeho chlp obelel, vyhlási ho kniaz za nečistého. Rana malomocie malomoc vypukla na vrede. Ale keď to pozrie kniaz a uvidí, že hľa nie je na tom chlp biely a že miesto nie je nižšie od inej kože a že škvrna stratila zo svojho lesku, zavrie ho kniaz na sedem dní. A ak sa zrejme rozšíri po koži, vyhlási ho kniaz za nečistého. Je to rana malomoci. Ale ak stojí lesklá škvrna na svojom mieste, a nerošírila sa, celinou vreduje a kniaz ho vyhlási za čistého. Alebo keby mal niekto na koži svojho tela nejakú opáleninu od ohňa a keby sa živina opáleniny obrátila na lesklú škvrnu bielu, červenastú alebo na biele, pozrie na ňu kniaz a keď uvidí, že hľa chlb obelel na lesklej škvrne a že jej miesto je na pohľad hlbšie od inej kože, malomoc Vypukla na opálenine a kniaz ho vyhlási za nečistého. Rana malomocie. Ale keď to pozrie kniaz a uvidí, že hľa na lesklej škvrne nie je chlp biely, a že miesto nie je nižšie od inej kože, a že škvrna stratila zo svojho lesku, zavrie ho kniaz na 7 dní. A kniaz ho pozrie 7. dňa. Keby sa zrejme rozšírila po koži, vyhlási ho kniaz za nečistého, rana malomocie. Ale ak stojí lesklá škvrna na svojom mieste a nerozšírila sa po koži, ale stratila zo svojho lesku opuchel opáleniny je. a kniaz ho vyhlási za čistého, lebo je celým opáleniny. A nech už by to bol muž alebo žena, keby bola na ňom podobná rana na hlave alebo na brade, Kňaz pozrie ranu a keď uvidí, že hľa jej miesto je na pohľad hlbšie od inej kože a že vlas na nej, na rane, je nažltlý a tenký, vyhlási ho kňaz za nečistého. Prašina je. Malomoc na hlave alebo na brade je. Ale keď pozrie kňaz ranu prašiny a uvidí, že hľa na pohľad nie je hlbšie od inej kože, ale že nie je na nej čierneho vlasu, zavrie kniaz postihnutého ranou prašiny na sedem dní. A kniaz pozrie ranu siedmého dňa a keď uvidí, že hľa prašina sa nerozšírila a nie je na nej na žltelého vlasu a že prašina nie je na pohľad hĺbšie od inej kože, vtedy sa oholí človek, ale prašiny neoholia. A kniaz zavrie postihnutého prašinou po druhé na 7 dní. A kniaz pozrie prašinu 7. dňa a keď uvidí, že hľa prašina sa nerozšírila po koži a že na pohľad nie je hĺbšie od inej kože, vyhlási ho kniaz za čistého a človek s prašinou operie svoje rúcho a bude čistý. Ale keby sa zrejme rozšírila prašina po koži, po jeho očistení Pozrie ju kniaz a keď uvidí, že hľa prašina sa rozšírila po koži, nebude sa pýtať kniaz po nažotlom vlase. Nečistý je. No keď sa mu bude vidieť, že prašina stojí a nerozširuje sa a že rastie na nej čierny vlas, uzdravená je prašina. Čistý je. A kňaz ho vyhlási za čistého. A keby boli na koži tela niektorého muža alebo niektorej ženy, Lesklé škvrny, lesklé škvrny biele, pozrie kniaz a keď uvidí, že hľa na koži ich tela sú lesklé, škvrny bledé a belasé, bieli výsibie, vyrazil by sa na koži, čistý je. Keby niekomu zliezli vlasy z hlavy, plešivý je, čistý je. A keby mu zo strany jeho tváre zliezli vlasy z jeho hlavy, lísí je, čistý je. Ale keby bola na plešine alebo na lisine biela rana, červená stá, to je vypuklá malomoc na jeho plešine alebo na jeho lisine. A kniaz ho pozrie a uvidí, že hľa opuchli na je biela, červená stá na jeho plešine alebo na jeho lisine, na pohľad ako malomoc kože tela. Je to malomocný človek, nečistý je istotne ho kniaz vyhlási za nečistého. Jeho rana malomoci je na jeho hlave. Vylúčený malomocný A malomocný, na ktorom by bola taká rana, bude mať svoje rúcho roztrhnuté a jeho hlava bude rozpustená a zarastenú bradu zakrie a bude volať nečistý, nečistý. Po všetky dni, v ktoré bude na ňom rana, nečistý bude. Nečistý je. Sám bude bývať, jeho bývanisko bude vonku za táborom. Malomoc na rúchu a keby bola rana malomoci na nejakom rúchu, už či na vlnenom rúchu, alebo na ľanovom rúchu, alebo na osnove, alebo na tkanine z ľanu, alebo z vlny, alebo na koži, alebo už na akejkoľvek veci z kože, a keby bola rana zelenastá, alebo červenastá, na rúchu, alebo na koži, alebo na osnove, alebo na útku, alebo na akejkoľvek nádobe z kože, rana malomoci je, a ukáže sa kniazovi. A kniaz pozrie ranu a zavrie vec, ktorá má ranu na sedem dní. A keď pozrie ranu siedmeho dňa a uvidí, že sa rana rozšírila už či na rúchu, či na osnove, či na útku, či na koži, nech by išlo o čokoľvek, čo sa robíva z kuže na nejakú prácu, rana je rozjedavá malomoc. Vec je nečistá a preto spáli rúcho, alebo osnovu, alebo útok z vlny, alebo z hľanu, alebo aj akúkoľvek nádobu z kože, na ktorej by bola taká rana, lebo je to rozjedavá malomoc, nákazlivá. Spáli sa ohňom, ale ak uvidí kniaz, že hľa rana sa nerozšírila, už či je na rúchu, či na osnove, či na útku, a či už na akejkoľvek nádobe z kože rozkáže kňaz, aby oprali vec, na ktorej je rana a zavrie ju po druhé na sedem dní. A kňaz pozrie ranu potom, keď bola opraná a keď uvidí, že hľa rana nezmenila svojej farby, hodzaj sa nerozšírila, nečistá je. Spálíš ju ohňom, vec je rozžieravá, už či je na jej rube a či na jej líci. Ale ak uvidí kniaz, že hľa rana obledla potom, keď bola opraná, otrhne ju od rúcha alebo od kože, alebo od osnovy, alebo od útku. No keby sa to ešte ukázalo na rúchu, alebo na osnove, alebo na útku, alebo už na akejkoľvek nádobe z kože, vypuklá malomocie, spáliš to ohňom, to, na čom je rana. Ale rúcho, alebo osnova, alebo útok, alebo už akákoľvek nádoba z kože, z ktorých keď ich operieš, zmizne rana, operie sa po druhé a bude čisté. Toto je zákon týkajúci sa rany malomoci na ruchu, z vlny, alebo z ľanu, alebo na osnove, alebo na útku, alebo už na akejkoľvek nádobe z kože, či má byť uznaná za čistú, alebo za nečistú. 14. kapitola Zákon o malomocnom v deň očisťovania. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol: Toto bude zákon týkajúci sa malomocného v deň jeho očisťovania sa, dovedený bude ku kniazovi. A kňaz vyjde von za tábor, a kňaz pozrie, a keď uvidí, že hľa rana malomocí je uzdravená a že odišla od malomocného, vtedy rozkáže kňaza by vzali pre toho, kto sa očistuje dvoch malých vtákov, živých a čistých, cédrove drevo a červec, dvakrát farbený a izop. A kňaz rozkáže zabiť jedného z vtákov do hlinenej nádoby nad živovodou potom vezme toho živého vtáka i cedrové drevo, i červec dvakrát farbený, aj izop a zamočí to i živého vtáka do krvi zabitého vtáka nad živou vodou. A poprská na toho, kto sa očistiuje z malomocí sedemkrát a vyhlási ho za čistého a živého vtáka pustí na pole. A ten, kto sa očistiuje, operie svoje rúcho a oholí všetky svoje vlasy, umie sa vodou a bude čistý a potom vojde do tábora a bude bývať vonku pri svojom stáne sedem dní. A bude siedmeho dňa, že oholí všetky svoje vlasy, svoju hlavu i svoju bradu i svoje obočie a tak oholí všetky svoje vlasy a operie svoje rúcho, umie svoje telo vodou a bude čistý. A v 8. dňa vezme dvoch baránkov bez vady a jednu ročnú ovečku bez vady a tri desatiny bielej múky jemnej obilnej obeti zamiesenej volí a jeden lok oleja. A očistujúci kniaz postaví človeka, ktorý sa očistuje aj s tými vecami pred hospodina pri dveriach stánu zhromaždenia. A kniaz vezme jedného baránka, a bude ho obetovať obeťou za vinu i log oleja a bude to sem a tá vznášať na rukách obeťou povznášania pred hospodinom. A zabije baránka na mieste, na ktorom sa zabíja obeť za hriech a zápal na obeť na svetom mieste, lebo ako obeť za hriech, tak i obeť za vinu, oboje patrí kniazovi, sveto svetá je. A kniaz vezme z krvi obeti za vinu, a dá na boltec pravého ucha toho, kto sa očisťuje i na palec jeho pravej ruky, i na palec jeho pravej nohy. Potom vezme kniaz z logu oleja a uleje na svoju ľavú ruku a kniaz omočí svoj pravý prst a tak vezme z oleja, ktorý je na jeho ľavej ruke a poprská z oleja svojím prstom sedem ráz pred hospodinom. A z ostatku oleja, ktorý je na jeho ruke, dá kniaz na boltec pravého ucha toho, kto sa očisťuje, i na palec jeho pravej ruky, i na palec jeho pravej nohy, na krv obeti za vinu. A to, čo zostane z oleja, ktorý je na ruke kniaza, dá na hlavu toho, kto sa očisťuje, a tak pokrie na ňom kniaz hriech pred hospodinom. Potom pripraví kňaz obeď za hriech a pokrie hriech na tom, kto sa očistuje a tak ho očistí od jeho nečistoty a potom zabije zápalnú obeď. A kňaz bude obetovať zápalnú obeď a obilnú obeď na oltári a tak pokrie kňaz na ňom hriech a bude čistý. Očisťovanie chudobného malomocného a keby bol tak chudobný, že by nesiahala po to jeho ruka, vezme jedného baránka obetev za vinu na obeď poznášania, pokryť na ňom hriech a jednu desatinu efy bielej múky jemnej, zamiesenej volej na obilnú obeď a lok oleja. A dve hrdličky alebo dvoje holúbet samcov, po čo by siahala jeho ruka a bude jedno na obeď za hriech a druhé na zápalnú obeď. A donesie ich vo 8 deň na svoje učistenie ku kniazovi, k udveriam stánu zhromaždenia pred hospodina. A kniaz vezme baránka obeti za vinu a lok olia a kniaz to bude sem a tá vznášať obeťou poznášania pred hospodinom. A zabije baránka obeti za vinu, a kniaz vezme z krvi obeti za vinu a dá na boltec pravého ucha toho, kto sa očistuje a na palec jeho pravej ruky i na palec jeho pravej nohy. A kniaz uleje Zoleja na svoju ľavú ruku a poprská svojím pravým prstom Zoleja, ktorý je na jeho ľavej ruke, sedem ráz pred hospodinom a kniaz dá z ktorý je na jeho ruke, na boltec pravého ucha toho, kto sa očistuje, i na palec jeho pravej ruky, i na palec jeho pravej nohy, na miesto krvi obeti za vinu. A to, čo zostane z ktorý je na ruke kniaza, dá na hlavu toho, kto sa očisťuje, aby pokryl na ňom hriech pred hospodinom a bude obetovať jednu z hrdličiek alebo jednu z holúbet z toho, počo čo siaha jeho ruka. Teda to, po čo siaha jeho ruka, bude obetovať jedno obeťou za hriech a druhé zápalnou obeťou aj z obilnou obeťou a tak pokrie kniaz hriech na tom, kto sa očistuje pred hospodinom. Toto je zákon týkajúci sa toho, na ktorom by bola rana malomoci, ktorého ruka by nesiahala po tamto všetko v jeho očisťovaní sa. Malomoc na dome A hospodin hovoril Mojžišovi a Áronovi a riekol keď vôjdete do kanánskej zeme, ktorú vám ja dám do državia a dal by som ranu malomoci na niektorý dom zeme vášho državia, vtedy príde ten, či je dom a oznámi kniazovi a povie, vidí sa mi, že je na dome čosi ako rana malomoci. A kniaz rozkáže, aby vyprázdnili dom, prv ako vojde kniaz, pozrie ranu, aby nebolo nečistým všetko, čo je v dome. Až potom vojde kniaz pozrieť dom. A keď pozrie ranu a uvidí, že hľa, rana je na stenách domu, priehlbinky zelenkasté alebo červenasté, a že sú na pohľad nižšie ako stena inde, vtedy vyjde kniaz z domu, ku dveriam domu a zavrie dom na sedem dní. A kniaz príde opäť 7. dňa a pozrie, a keď uvidí, že hľa rana sa rozšírila po stenách domu, rozkáže, aby vyňali kamene, na ktorých je rana, a aby ich vyhodili von za mesto na nečisté miesto. A dá oškriabať dom znútra dookola a prach, ktorý naškriabali, vysypú von za mesto na nečisté miesto a vezmú iné kamene a vložia ich na miesto vyňatých kameňov a tiež vezmú inú hlinu a vymažú dom. A keby sa navrátila rana, rozmohla by sa v dome ešte i po vyňatí kameňov a po oškriabaní domu a po jeho vymazaní. Vojde kniaz a keď uvidí, že hľa rana sa rozšírila po dome, rozožierava malomoc je po dome, nečistý je. Vtedy rozboria dom, jeho kamene, jeho dreva a všetok má z domu a vyniesú von za mesto na nečisté miesto. A ten, kto by vošiel do domu, ktoréhokoľvek dňa, kým by bol zavretý, bude nečistý až do večera. A ten, kto by ležal v dome, operie svoje rúcho, i ten, kto by jedol v takom dome, tiež operie svoje rúcho ale keby vošiel kniaz a videl by, že hľá rana sa nerošírila po dome, po jeho vymazaní kniaz vyhlási dom za čistý, lebo rana je uzdravená. A vezme na očistenie domu dvoch malých vtákov, cédrové drevo, červec dvakrát farbený a ízop. A zabije jedného vtáka do hlinenej nádoby nad živou vodou. Potom vezme cédrové drevo a izop a červec dvakrát farbený a živého vtáka a zamučí to do krvi zabitého vtáka a do tej živej vody a poprská na dom sedem raz. A tak očistí dom od nečistoty krvou vtáka, živou vodou, živým vtákom, cédrovým drevom, izopom a červcom dvakrát farbeným. A živého vtáka pustí von za mesto na pole a tak pokrie na dome nečistotu a bude čistý. Záver To je zákon týkajúci sa akejkoľvek rany malomoci a prašiny, ako i malomoci na ruchu a na dome, opuchliny, prašiny a lesklej škvrny, ukázať, kedy je niekto nečistý a kedy je niekto čistý. To je teda zákon malomoci. 15. kapitola O nečistote muža. A hospodin hovoril Mojžišovi a Áronovi a riekol: Hovorte synom Izraelovým, a poviete im: Keby ktorýkoľvek muž tiekol zo svojho tela nečistý, je svojim tokom. A toto bude jeho nečistota v jeho toku. Keď alebo stále vypúšťa jeho telo svoj tok, alebo keď ho zastavilo, že vôbec netečie, to je jeho nečistota. Každé ležište, na ktorom by ležal taký tečúci, bude nečisté a každá vec, na ktorej by sedel, bude nečistá. Ten, kto by sa dotkol jeho ležišťa, operie svoje rúcho a umie sa vodou a bude nečistý až do večera. A ten, kto by sadol na vec, na ktorej sedel tečúci, oprie svoje rúcho a umie sa vodou a bude nečistý až do večera. A ten, kto by sa dotkol tela tečúceho, oprie svoje rúcho, umie sa vodou a bude nečistý až do večera. A keby napľúval tečúci na čistého, operie svoje rúcho a umie sa vodou a bude nečistý až do večera. A každé sedlo, na ktorom by sedel tečúci, bude nečisté. Každý, kto by sa dotkol čohokoľvek, čo bolo pod ním, bude nečistý až do večera a ten, kto by niesol niečo z toho, operie svoje rúcho, umie sa vodou a bude nečistý až do večera. A každý, koho by sa dotkol tečúci, ak si neumil rúk vodou, operie svoje rúcho, umie sa vodou a bude nečistý až do večera hlinená nádoba, ktorej by sa dotkol tečúci, sa rozbije a každá nádoba drevená sa umie vodou. A keby bol potom tečúci čistý od svojho toku, napočíta si sedem dní na svoje očistenie a operie svoje rúcho, umie svoje telo živou vodou a bude čistý. A u osmeho dňa si vezme dve hrdličky alebo dvoje holúbet, Oboje budú samci a príde pred hospodina ku dveriam stánu zhromaždenia a dá ich kniazovi. A kniaz ich bude obetovať jedno obeťou za hriech a druhé zápalnou obeťou a tak pokrie na ňom kniaz hriech pred hospodinom a očistí ho od jeho toku. O mužovi, z ktorého vyšlo semeno. A keď vyjde od niekoho semeno súlože, umie celé svoje telo vodou a bude nečistý až do večera. A každé rúcho a každá koža, na ktorej by bolo semeno súlože, operie sa vo vode a bude nečisté až do večera. A žena, s ktorou by ležal muž v súloži semena, obaja sa umijú vodou a budú nečistí až do večera. O tečúcej žene a keby tiekla žena, keď potečie z jej tela krv, sedem dní bude vo svojej odlúčenosti a každý, kto by sa jej dotkol, bude nečistý až do večera. Všetko, na čom by ležala vo svojej odlúčenosti, bude nečisté i všetko, na čom by sedela, bude nečisté. A každý, kto by sa dotkol jej ležišťa, operie svoje rúcho a umie sa vodou a bude nečistý až do večera. A každý, kto by sa dotkol akejkoľvek veci, na ktorej by sedela, operie svoje rúcho a umie sa vodou a bude nečistý až do večera. Keby bolo niečo na ležišti alebo na veci, na ktorej sedela, keby sa toho dotkol, niekto bude nečistý až do večera. A keby ešte jej ležal niekto s ňou a bola by jej odlúčenosť, jej nečistota na ňom, bude nečistý sedem dní i každé ležište, na ktorom by ležal, bude nečisté. O žene tečúcej krome riadného času A žena, keby tiekol tok jej krvi za mnoho dní aj krome času jej odlúčenosti, alebo keby tiekla nadčas svojej odlúčenosti po všetky dni toku jej nečistoty, bude ako za dní svojej riadnej odlúčenosti. Nečistá je. Každé ležište, na ktorom by ležala po všetky dni svojho toku, bude jej ako ležište jej riadnej odlúčenosti a každá vec, na ktorej by sedela, bude nečistá ako v nečistote jej odlúčenosti. A každý, kto by sa dotkol niektorej z tých vecí, bude nečistý a operie svoje rúcho, umie sa vodou a bude nečistý až do večera a keď bude čistá od svojho toku, napočíta si sedem dní a potom bude čistá. A v 8. dňa si vezme dve hrdličky alebo dvoje holúbet, oboje samce a donesie ich ku kniazovi, ku dveriam stánu zhromaždenia. A kniaz bude obetovať jedno obeťou za hriech a druhé zápalnou obeťou a kniaz pokrie na nej hriech pred hospodinom a tak ju očistí od toku jej nečistoty. Záver A teda budete oddelovať synov Izraelových od ich nečistoty, aby nezomreli pre svoju nečistotu, keď by zanečistovali môj príbytok, ktorý je uprostred prostredních. To je zákon tečúceho a toho, z ktorého výjde semeno súlože, ktorým sa znečistuje. A nemocnej v jej odlúčenosti a tečúceho svojim tokom, už či je mužského a či ženského pohlavia ako i muža, ktorý ležal z nečistou. 16. kapitola Deň národného očistenia Veľkňaz vojde za oponu a zázel a hospodin hovoril Mojžišovi po smrti dvoch synov Áronových, ktorí zomreli v tom, keď sa blížili obetovať pred hospodinom. A hospodin riekol Mojžišovi, hovor Áronovi svojmu bratovi, aby nevchádzal hocikedy do svetine, dovnútra za oponu pred pokrývku, ktorá je na truhle, aby nezomrel, lebo sa v oblaku ukážem nad pokrývkou. S týmto vojde Áron do svetine. S juncom zhoviat na obeď za hriech a s baranom na zápalnú obeď. Ľanovú sukňu svetú si oblečie a ľanové nohavice budú na jeho tele a opáše sa ľanovým pásom a ľanovým ovojom ovie hlavu. To je sveté rúcho. A umijúc svoje telo vodou, oblečie z jeho. A od obce synov Izraelových vezme dvoch kozlov skôs na obeď za hriech a jedného barana na zápalnú obeď a Áron bude obetovať Junca obeťou za hriech, ktorá bude za neho a tak pokrie hriech za seba a za svoj dom. Potom vezme tých dvoch kozlov a postaví ich pred hospodina pri dveriach stánu zhromaždenia. A Áron dá na oboch kozlov losy, jeden los hospodinovi a druhý los Azázelovi. A Áron bude obetovať kozla, na ktorého padne los hospodinovi, a bude ho obetovať obeťou za hriech. A kozla, na ktorého padne los Azázelovi, nech postavia živého pred hospodina a pokryť na ňom hriech, pustiať ho Azázelovi na púšť. A Áron bude obetovať junca obeti za hriech, ktorá bude za neho, a pokrie hriech za seba a za svoj dom, a teda zabije junca obeti za hriech, ktorá bude za neho. Potom vezme plnú nádobu horiaceho uhlia zoltára spred tváre hospodinovej a plné svoje hrsti voňavého kadiva utlčeného a vnesie dovnútra za oponu. A dá kadivo na oheň pred hospodinom a oblak kadiva pokrie pokrývku, ktorá je na svedectve a nezomrie. A vezme z krvi junca, a poprská svojim prstom na pokrývku na východ a pred pokrývkou bude prskať sedemkrát z krvi svojim prstom. Potom zabije kozla obeti za hriech, ktorá bude za ľud a zanesie jeho krv dovnútra za oponu a urobí z jeho krvou tak, ako urobil s krvou junca a poprská ňou na pokrývku a pred pokrývkou a pokrie hriech na svetiny a tak ju očistí od nečistôt synov Izraelových a od ich prestúpení, čo do všetkých ich hriechov a tak urobí aj stánu zhromaždenia, ktorý býva s nimi uprostred ich nečistôt. Niktorý človek nebude v stáne zhromaždenia, keď vojde pokryť hriech v svetiny. dokiaľ nevýjde a pokrie za seba a za svoj dom i za celé zhromaždenie Izraelovo. Potom výjde k oltáru, ktorý je pred hospodinom a pokrie na ňom a vezme z krvi Júnca a z krvi Kozla a dá na rohy oltára dookola a poprská naň z krvi svojím prstom sedemkrát a očistí ho a posvetí ho očistiac ho od nečistot synov Izraelových. Keď potom dokončí pokrývať a tak očisťovať svetiňu od hriechu i celý stán zhromaždenia i oltár, bude obetovať živého kozla. A Áron vzloží svoje obe ruky na hlavu živého kozla a bude vyznávať nad ním všetky neprávosti synov Izraelových a všetky ich prestúpenia čo do všetkých ich hriechov a dá ich na hlavu kozla a vyženie ho človekom ustanoveným na to na púšť. A kozol poniesie na sebe všetky ich neprávosti do neschodnej zeme. A teda vyženie kozla na púšť. Potom príde Áron do stánu zhromaždenia a vyzlečie si ľanové rúcha, ktoré si obliekol, keď mal vojsť do svetine a nechá ich tam. A umie svoje telo vodou na svetom mieste a oblečie si svoje rúcho a vyjde a bude obetovať svoju zápalnú obeď, a zápalnú obeď ľudu a pokrie hriech za seba i za ľud. A tu k obeti za hriech bude kadiac spáliť na oltári. A ten, ktorý vyhnal kozla Azázelovi, operie svoje rúcho a umie svoje telo vodou a potom vojde do tábora. A junca obeti za hriech a kozla obeti za hriech, ktorých krv bola zanesená pokryť hriech v svetini, vyniesie von za tábor a spália ich kože ohňom, aj ich meso, aj ich lajno. A ten, kto ich spálil, operie svoje rúcho a umie svoje telo vodou a potom vojde do tábora. Záver o tom dni očistenia. A bude vám i toto večným ustanovením 7. mesiaca, 10. dňa toho mesiaca, že budete ponižovať svoje duše a nebudete konať nejakej práce ani zrodený doma, ani pohostín, ktorý pohostíni medzi vami. Lebo toho dňa pokryjú na vás hriech, aby vás očistili od všetkých svojich hriechov, budete čistí pred hospodinom. Sobotou odpočinku vám to bude a budete ponižovať svoje duše väčným ustanovením a hriechy pokrie kňaz, ktorého pomažú a ktorému naplnia jeho ruku a tak ho vysvetia, aby konal kniazskú službu na miesto svojho otca a oblečie si ľanové rúcho, sveté rúcho. A pokrie a tak očistí svetú svetiňu a pokrie istán zhromaždenia i oltár. A pokrie hriech i na kniazoch, i na všetkom ľude zhromaždenia to vám bude väčným ustanovením na pokrývanie hriechu na synoch Izraelových, na očistenie od všetkých ich hriechov, raz do roka. A učinil, ako hospodín prikázal Mojžišovi. 17. kapitola Obetovať pri dveriach stánu zhromaždenia a nie démonom. A hospodín hovoril Mojžišovi a riekol – Hovor Áronovi a jeho synom i všetkým synom Izraelovým a poviežím. Toto je vec, ktorú prikázal Hospodin povediac. Ktokoľvek z domu Izraelovho, kto by zabil vola alebo ovcu alebo kozu v tábore alebo kto by zabil vonku za táborom a nedoviedol by toho Gudveriam stánu zhromaždenia, aby obetoval obetný dar hospodinovi pred príbytkom hospodinovým, za krv sa to bude počítať tomu človeku. Vylial krv a ten človek bude vyťatý z prostriedku svojho ľudu. Na to, aby synovia Izraelovi dovádzali svoje bytné obeti, ktoré obetujú na šírom poli, aby ich dovádzali hospodinovi ku dveriam stánu zhromaždenia, ku kniazovi a budú ich obetovať hospodinovi bytnými obeťami pokojnými a kňaz pokropí krvou na oltár hospodinov pri dveriach stánu zhromaždenia a bude kadiac páliť tuk na upokojujúcu vôňu hospodinovi. A nebudú viacej obetovať svojich bytných obetí capom, démonom, za ktorými smilnia. To im bude väčným ustanovením po ich pokoleniach. Zákaz jesť krv, ako aj z a preto im povieš, ktokoľvek z domu Izraelovho alebo i z pohostínov, kto pohostíni medzi nimi, kto by obetoval zápalnú obeď alebo bytnú obeď a nedoviedol by jej ku dveriam stánu zhromaždenia, aby ju obetoval hospodinovi, ten človek bude vyťatý zo svojho ľudu. A ktokoľvek z domu Izraelovho, alebo i z pohostínov, kto pohostíni medzi nimi, kto by jedol nejakú krv, Proti takej duši, ktorá by jedla krv, obrátim svoju tvár a vytnem ju z prostredie jej ľudu, lebo duša tela je v krvi a ja som vám ju dal na oltár pokryť ňou hriech na vašich dušiach, lebo práve krv pokrýva hriech na duši. Preto som povedal synom Izraelovým, niktorá duša z vás nebude jesť krvi, ani pohostín, ktorý pohostíni medzi vami, nebude jesť krvi. A ktokoľvek zo so synov Izraelových, alebo i s pohostínou, kto pohostíni medzi nimi, kto by ulovil nejaké zviera alebo vtáka, ktorý sa je, a keď vyleje jeho krv, pokrie ju zemou. Lebo dušou akéhokoľvek tela je jeho krv v jeho duši. Preto som povedal synom Izraelovým, Nebudete jesť krvi niktorého tela, lebo dušou ktoréhokoľvek tela je jeho krv. Ktokoľvek by ju jedol, bude vyťatý. A každá duša, ktorá by jedla z dochlinu alebo roztrhané z verou, už či by to bol zrodený doma a či pohostín, operie svoje rúcho, umie sa vodou a bude nečistý až do večera a potom bude čistý. A keby neopral a svojho tela by neumil, ponesie svoju neprávosť. 18. kapitola Nerobiť ako pohania A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol Hovor synom Izraelovým a poviežím Ja som Hospodin váš boh Podľa skutkov egyptskej zeme, v ktorej ste bývali, nebudete robiť ani podľa skutkov kanánskej zeme, do ktorej vás vovedem. Nebudete robiť ani nebudete chodiť v ich ustanoveniach. Moje súdy budete činiť a budete ostríhať moje ustanovenia, aby ste v nich chodili. Ja som hospodin, váš boh. A teda budete ostríhať moje ustanovenia a moje súdy, ktoré, keď bude činiť človek, bude nimi žiť. Ja som hospodin neodkryť nahoty pokrvného. Nikto z vás sa nepriblíži k niktorému svojmu pokrvnému na to, aby odkryl jeho nahotu. Ja som hospodin. Neodkrieš nahoty svojho otca ani nahoty svojej matere. Je to tvoja mater, neodkrieš jej nahoty. Neodkrieš nahoty ženy svojho otca. Je to nahota tvojho otca. Neodkrieš nahoty svojej sestry, céry svojho otca alebo céry svojej matere, už či by bola narodená v dome alebo či by bola narodená inde, neodkrieš ich nahoty. Neodkrieš nahoty svojej vnučky, céry svojho syna alebo céry svojej céry, lebo sú tvojou nahotou. Neodkrieš nahoty céry ženy svojho otca, ktorá je splodená od tvojho otca, je tvoja sestra neodkrieš jej nahoty. Neodkrieš nahoty svojej tetky, sestry svojho oca, je pokrvná tvojho oca. Neodkrieš nahoty svojej tetky, sestry svojej matky, lebo je pokrvná tvojej matky. Neodkrieš nahoty svojho stríca, brata svojho otca, ani sa nepriblížiš k jeho žene. Je tvoja starina. Neodkrieš nahoty svojej nevesty, je žena tvojho syna, neodkrieš jej nahoty. Neodkrieš nahoty svojej švagrinej, ženy svojho brata, je nahotou tvojho brata. Neodkrieš nahoty ženy a jej céry. Nevezmeš si céry jej syna, ani céry jej céry, aby si odkryl jej nahotu. Pokrvné sú, je to mrzká vec. A nevezmeš si ženy ku jej sestre, aby si ju sužoval, odkrývajúc jej nahotu popri nej za jej života. Ak žene, keď je v odlúčenosti svojej nečistoty, sa nepriblížiš, aby si odkryl jej nahotu. A zo so ženou svojho blížného nebudeš obcovať v súloži, aby si sa ňou zanečistil. Moloch, samcoložníctvo a styk s hovedom a nedáš, aby niekto z tvojho semena bol prevedený cez oheň Molochovi, a nepoškvrníš mena svojho boha. Ja som hospodin. Nebudeš ležať s mužským pohlavím, ako sa líha so ženou, to je ohavnosť. Ani nebudeš obcovať v súloži s niektorým hovedom, aby si sa ním zanečistil, ako ani žena sa nepostaví na súlož pred hovedo, to je ohavná premrštenosť. Zdôraznenie rečených zákonov Nezanečistite sa niktorou z tých vecí, lebo všetkými tými vecami zanečistovali sa pohania, ktorých výženiem spred vašej tváre. Lebo sa zanečistila zem a preto navštívim jej neprávo na nej a zem vyvráti svojich obyvateľov ale vy budete ostríhať moje ustanovenia a moje súdy a nevykonáte niktorej z tých ohavností ani zrodený doma, ani pohostín, ktorý pohostíni medzi vami. Lebo všetky tie ohavnosti robia ľudia zeme, ktorí sú pred vami a zanečistená je zem. Aby aj vás nevyvrátila zem preto, že by ste ju zanečistili tak, ako vyvráti národ, ktorý je pred vami. Lebo každý, kto by urobil niektorú z tých ohavností, duše, ktoré by to urobili, budú vyťaté z prostred svojho ľudu. A preto budete ostríhať moje nariadenie, aby ste neurobili niektorého z tých ohavných ustanovení, ktoré sa robili pred vami, a nezanečistíte sa nimi. Ja som hospodin, váš boh. 19. kapitola Byť svetým, rôzne príkazy A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol Hovore celej obci synov Izraelových a poviežím Svetý budete, lebo ja som svetý, hospodin, váš boh Každý sa budete báť svojej matky a svojho otca A budete ostríhať moje soboty ja som hospodin, váš boh. Neobrátite sa o nejakú vec k modlám a ja bohov si nespravíte. Ja som hospodin váš boh. A keď budete obetovať hospodinovi bytnú obeť pokojnú, budete ju obetovať tak, aby ste boli príjemní. Toho istého dňa, ktorého ju budete obetovať, sa bude jesť i na druhý deň, ale to, čo zostane do tretieho dňa, spáli sa ohňom a keby sa predsa jedlo tretieho dňa, bude to mrská vec, nebude príjemný. A ten, kto by to jedol, poniesie svoju neprávosť, lebo poškvrnil sveté hospodinovo a tá duša bude vyťatá zo svojho ľudu. Žatva, oberačka, nekradnúť a rôzne. Keď budete žať žnivo svojej zeme, nezožneš docela krajov svojho poľa, a paberkov svojho žníva nepozbieraš. Ani nebudeš paberkovať svojej vinice, ako ani nebudeš zberať padlých bobuliek svojej vinice, chudobnému a pohostínovi to zanecháš. Ja som hospodin, váš boh. Nekradnite a neklamte ani neluhajte nikto svojmu blížnemu. A neprisahajte falošne na moje meno, lebo by si tak poškvrnil meno svojho boha ja som hospodin. Nebudeš utiskovať svojho blížneho, ani ho nebudeš olupovať. Nebude nocovať u teba mzda nájomník až do rána. Nebudeš zlorečiť hluchému a pred slepého nepoložíš závady, aby padol. Ale sa budeš báť svojho Boha. Ja som hospodin. Neučiníte neprávosti v súde, nebudeš hľadieť na to, že je niekto chudobný, ani nebudeš Zostraníctva ctiť osoby veľkého, spravodlivo budeš súdiť svojho blížneho. Nebudeš chodiť ako pomluvač vo svojom ľude, ani nebudeš stáť proti krvi svojho blížneho. Ja som hospodin. Nebudeš nenávidieť svojho brata vo svojom srdci. Prosto budeš trestať svojho blížneho, aby si sa neprevinil a neniesol pre neho hriechu. Nebudeš sa mstiť, ani nebudeš držať hnevu na synov svojho ľudu a milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Ja som hospodin. Ostríhať budete moje ustanovenia. Nepúšťaj svojho hoveda pojiť sa s hovedom iného druhu. Svojho poľa neposeješ rôznym semenom, ani nevezmeš na seba rúcha zhotoveného z rôznych vecí, z vlny a z ľanu keby muž ležal s dievkou zasnúbenou. Keby niektorý muž ležal so ženou v súloži semena a bola by to dievka, otrokyňa, zasnúbená mužovi, ale by nebola ničím vykúpená, alebo ktorej nebola daná sloboda, obaja budú potrestaní, nezomrú, lebo nebola oslobodená. A dovedie hospodinovi svoju obeď za vinu k dveriam stánu zhromaždenia, barana obetí za vinu. A kniaz pokrie na ňom hriech baranom obetí za vinu pred hospodinom, jeho hriech, ktorým zhrešil a odpustí sa mu a bude čistý od svojho hriechu, ktorým zhrešil. Rôzne zákazy a príkazy A keď vojdete do zeme a zasadíte nejaký ovocný strom, nech už by to bol akýkoľvek, obrežete jeho neobriesku, totiž jeho ovocie. Tri roky vám bude neobrezaným, nebude sa jesť. A čtvrtého roku bude všetko jeho ovocie svetým. Chvál hospodinovi. Až piatého roku budete jesť jeho ovocie, aby vám pridal svojej úrody. Ja som hospodin, váš boh. Ničoho nebudete jesť s krvou. Nebudete veštiť ani nebudete planetáriť neostriháte si strany svojej hlavy do krúhla, ani neskazíš boku svojej brady. Za mŕtvého nebudete rezať svoje telo, ani nedáte na seba nejakého vritého písma. Ja som hospodin. Nepoškvrníš svojej céry tým, že by si ju oddal smilstvu, aby nesmilnila zem a bola by zem plná mrzkosti. Ostrihať budete moje soboty, a budete sa báť mojej svetine. Ja som hospodin. Neobrátite sa k väšcom, vyvolávajúcim duchov, ani sa nepôjdete pýtať k vedomcom zanečistiovať sa nimi. Ja som hospodin, váš boh. Pred šedivou hlavou povstaneš a budeš ctiť osobu starca a budeš sa báť svojho boha. Ja som hospodin a keď bude u teba bývať pohostín vo vašej zemi, nebudete ho trápiť. Bude vám ako zrodený doma, ako keby bol z vás pohostín, ktorý bude pohostíniť u vás a budeš ho milovať ako samého seba, lebo ste boli pohostínmi v egyptskej zemi. Ja som hospodín, váš boh. Neučiníte neprávosti v súde, v dlžkovej miere, vo váhe ani v dutej miere budete mať spravodlivú váhu, spravodlivé závažie, spravodlivú efu i spravodlivý hín. Ja som hospodín váš boh, ktorý som vás vyviedol z egyptskej zeme. A budete ostríhať všetky moje ustanovenia a všetky moje súdy a budete ich činiť. Ja som Hospodin. 20. kapitola Moloch, vešci, byť svetým a hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, povieš synom Izraelovým, ktokoľvek zo synov Izraelových, ako i z pohostínov, kto pohostíni v Izraelovi, kto by dal zo svojho semena Molochovi, istotne zomrie. Ľud z zeme ho ukameňuje a ja obrátim svoju tvár proti tomu človeku a vytnem ho z jeho ľudu, pretože dal zo svojho semena Molochovi, aby zanečistil moju svätyňu a aby poškvrnil meno mojej svetosti. A keby nechcúc vidieť, zavreli ľudia zeme svoje oči a odvrátili ich od toho človeka, keď by dal zo svojho semena Molochovi a nezabili by ho, Vtedy ja postavím svoju tvár proti tomu človeku i proti jeho čeladi a vytnem ho i všetkých tých, ktorí smilnili idúť za ním, ktorí smilniac pošli za molochom z prostriedku ich ľudu. A čo do duše, ktorá by sa obrátila k vešcom, vyvolávajúcim duchov alebo k vedomcom, aby smilnila idúť za nimi, obrátim svoju tvár proti tej duši a vytnem takého človeka z prostredieho jeho ľudu. Preto sa posveďte a budete svätí, lebo ja som hospodín, váš Boh. A budete ostrihať moje ustanovenia a budete ich činiť. Ja som hospodín, ktorý vás posvecujem o zlorečení otcovi a o rôznej nečistote pohlavnej. Lebo ktokoľvek by zlorečil svojmu otcovi alebo svojej materi, istotne zomrie. Zlorečil svojmu otcovi a svojej materi. Jeho krv bude na ňom. A človek, ktorý by sa dopustil cudzoložstva s niečou ženou, ktorý by cudzoložil zo so ženou svojho blížneho, istotne zomrie, i cudzoložník, i cudzoložnica. A človek, ktorý by ležal so ženou svojho otca, odkryl nahotu svojho otca, istotne zomrú obidvaja. Ich krv bude na nich. A človek, ktorý by ležal so svojou nevestou, istotne zomrú obidvaja, urobili premrštenosť, ich krv bude na nich. A človek, ktorý by ležal s mužským pohlavím, tak ako sa líha so ženou, obidvaja spáchali ohávnosť, istotne zomrú, ich krv bude na nich. A človek, ktorý by si vzal ženu i jej matku, to je mrská vec. Spália ho ohňom aj tie ženy, aby nebolo mrskosti medzi vami. A človek, ktorý by v súloži obcoval s hovedom, istotne zomrie a hovedo zabijete a žena, ktorá by sa priblížila k nejakému hovedu, aby s ním obcovala v súloži, zabiješ takú ženu i to hovedo, istotne zomrú. Ich krv bude na nich. Človek, ktorý by si vzal svoju sestru, dceru svojho otca alebo dceru svojej matere a videl by jej nahotu a ona by tiež videla jeho nahotu, to je šeredná vec. Preto budú zahladení pred očami synov svojho ľudu. Odkryl nahotu svojej sestry a poniesie svoju neprávosť. A človek, ktorý by ležal so ženou, ktorá má svoju nemoc, a odkryl by jej nahotu a obnažil by jej prameň, a ona by tiež odkryla prameň svojej krvi, obidvaja budú vyťatí z prostred svojho ľudu. Ani neodkryješ nahoty sestry svojej matere, ani sestry svojho otca, lebo taký človek by obnažil svoju pokrvnú niesli by svoju neprávosť. Človek, ktorý by ležal so svojou strinou alebo tetkou, odkryl nahotu svojho stríca alebo ujca, ponesú svoj hriech, zomrú bez detí. A človek, ktorý by si vzal ženu svojho brata, to je necudnosť, odkryl nahotu svojho brata, budú bez detí. Ostríhať prikázania pánove a nepoškvrňovať sa a teda budete ostríhať všetky moje ustanovenia a všetky moje súdy a budete ich činiť, aby vás nevyvrátila zem, do ktorej vás vediem, aby ste bývali v nej. A nebudete chodiť v ustanoveniach národa, ktorý ja vyženiem spred vašej tváre, lebo robia všetko to zlé a preto sa mi zošklivili. A vám som povedal, vy zdedíte ich zem a ja ju dám vám, aby ste ju mali dedične, zem, ktorá oplýva mliekom a medom. Ja som hospodin, váš boh, ktorý som vás oddelil od iných národov. Preto budete robiť rozdiel medzi čistým hovedom a nečistým a medzi nečistým vtákom a čistým a nebudete zošklivovať svojich duší hovedom ani vtákom ani ničím, čo sa plazí po zemi, ktoré som vám oddelil, aby ste ich mali za nečisté. A budete mi svetí, lebo svetý som ja, hospodin, a preto som vás oddelil od iných národov, aby ste boli moji. Veštec zomrie. A muž alebo žena, v ktorých by bol veštiaci duch, vyvolávajúci duchov, alebo duch vedomca, istotne zomrú, ukameňujú ich, ich krv bude na nich. 21. kapitola Čo do svetosti kniaza a jeho manželstva A hospodin riekol Mojžišovi, povedz kniazom, synom Áronovým a poviežim. Niktorý z vás nezanečistí sa za mŕtveho vo svojom ľude. Iba za svojho pokrvného, sebe blízkeho za svoju matku, za svojho otca, za svojho syna, za svoju dceru a za svojho brata. A za svoju sestru, pannu, sebe blízku, ktorá nepatrila mužovi, za tú sa zanečistí. Teda nezanečistí sa kniaz súd s pánom vo svojom ľude, aby sa poškvrnil. Nespravia si lisiny na svojej hlave a neoholia boku svojej brady, ani na svojom tele nespravia nejakého rezu. Svetí budú svojmu Bohu a nepoškvrnia mena svojho Boha, lebo obetujú ohňové obeti hospodinové, chlieb svojho Boha a preto budú svetí. Ženy smilnice alebo poškvrnenej si nevezmú ani si nevezmú ženy, zahnanej od jej muža, lebo každý z nich je svetý svojemu Bohu a budeš ho mať za svetého, lebo obetuje chlieb tvojho Boha, svetým ti bude, lebo svetý som ja, hospodín, ktorý vás posvecujem. A keby sa poškvrnila dcéra niektorého kniaza dopustiať sa smilstva, poškvrnila svojho otca, bude upálená ohňom. Najvyšší kniaz, mŕtvy, žena panna a najvyšší kniaz pomedzi svojich bratov, na ktorého hlavu bol vyliatý olej pomazania a bol naplnil svoju ruku, posvetil sa, aby obliekol sveté rúcho, nerozpustí svoje hlavy na znak smútku ani neroztrhne svojho rúcha. Nevojde k niktorej duši mŕtvého, nezanečistí sa ani len za svojho oca, ani za svoju mať a nevýjde zo svätyňa a nepoškvrtní svetyne svojho boha, lebo koruna oleja pomazania jeho boha je na ňom. Ja som hospodin. Za ženu si vezme panu v jej panenstve. Vdovy a zahnanej alebo poškvrnenej smilnice si nevezme, ale iba panu zo svojho ľudu si vezme za ženu a nepoškvrní svojho semena vo svojom ľude, lebo ja som hospodin, ktorý ho posvecujem. Z vadou nepristúpiť pred hospodina. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol. Hovor Áronovi a povedz mu, niektorý z tvojho semena po ich pokoleniach, na ktorom by bola nejaká vada, nepristúpi, aby obetoval chlieb svojho Boha lebo niektorý muž, na ktorom by bola vada, nepristúpi, slepý muž alebo kulhavý, alebo ktorý by mal niektorý úd primalý alebo priveľký, alebo muž, ktorý by mal zlomenú nohu alebo zlomenú ruku, alebo hrbatý, alebo pritenký, alebo ktorý by mal belmo na oku, alebo keby bol chrastavý, alebo prašivý, alebo keby mal stlačené lono. Niektorý muž, na ktorom by bola nejaká vada zo semena Árona, kniaza, nepriblíži sa, aby obetoval ohňové obeti hospodinové. Vada je na ňom, nepriblíži sa, aby obetoval chlieb svojho boha. No chlieb svojho boha z toho, čo je svetosveté, i zo svetého bude jesť len gopone nevojde a oltáru sa nepriblíži, lebo je na ňom vada a nepoškvrní mojich svetýň, lebo ja som hospodín, ktorý ich posvecujem. A Mojžiš to hovoril Áronovi a jeho synom a všetkým synom Izraelovým. 22. kapitola Kto nemá jesť sveté? A hospodín hovoril Mojžišovi a riekol – Hovor Áronovi a jeho synom, aby sa oddiaľovali od svetých vecí synov Izraelových a aby nepoškvrnili mena mojej svetosti od vecí, ktoré mne zasvetia. Ja som hospodin. Povedz nech by to bol ktokoľvek, a z ktoréhokoľvek vážo semena po vašich pokoleniach, kto by pristúpil k svetým veciam, ktoré by posvetili synovia Izraelovi, hospodinovi, a keby bola jeho nečistota na ňom, tá duša bude vyťatá spred mojej tváre. Ja som hospodin. Ktokoľvek zo semena Áronovho, kto by bol malomocný alebo tečúci, nebude jesť zo svetých vecí, dokiaľ by nebol čistý. Ani ten, kto by sa dotkol čokoľvek nečistého od mŕtvého, alebo ten, z ktorého vyšlo semeno súlože, alebo ten, kto by sa dotkol nejakého plazu, ktorým by sa zanečistil, alebo človeka, ktorým by sa zanečistil, nech už by to bola akákoľvek jeho nečistota. Duša, ktorá by sa toho dotkla, bude nečistá až do večera a nebude jesť zo svetých vecí, len keď si umie svoje telo vodou. Keď zájde slnko, bude čistý a potom bude jesť zo svetých vecí, lebo je to jeho chlieb. Z dochliny a roztrhaného zverov nebude jesť, aby sa tým zanečistil. Ja som hospodin a teda budú ostríhať moje nariadenie, aby neniesli preň hriechu a nezomreli zaň, keby ho poškvrnili. Ja som hospodin, ktorý ich posvecujem. A nikto cudzí nebude jesť svetého, ani prišelec, bývajúci u kniaza, ani najatý za mzdu nebude jesť svetého. Ale človek, ktorého by kúpil kňaz do majetku za svoje peniaze, bude jesť z toho, ako aj zrodení v jeho dome, tí budú jesť z jeho chleba. Ale dcéra kniazova, ktorá by sa vydala za cudzieho, tá nebude jesť z obetí pozdvihnutia svetých vecí. A dcéra kniazova, keby ovdovela, alebo keby bola zahnaná a plodu by nemala, a navrátila by sa do domu svojho otca a bola by ako za svojej mladosti, bude jesť z chleba svojho otca, ale nikto cudzí nebude jesť z neho. A keby niekto jedol sveté zomilu, pridá k tomu jeho petinu a dá sveté kniazovi. Aby nepoškvrňovali svetých vecí od synov Izraelových toho, čo by pozdvihnúc obetovali hospodinovi. Lebo by vzložili na seba neprávosť previnenia, keby jedli svoje sveté veci, lebo ja som hospodin, ktorý ich posvedcujem obetné zvieratá bez vady a nie od cudzozemca. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, hovor Áronovi a jeho synom a všetkým synom Izraelovým a poviežím, ktokoľvek z domu Izraelovho, ako i z pohostínov, ktorí sú v Izraelovi, kto by obetoval svoj obetný dar, nech už by to bol akýkoľvek ich slub, alebo akákoľvek ich dobrovoľná obeť, ktorú by obetovali hospodinovi zápalnou obeťou, aby vám bolo príjemné, nech je to bez vady a mužského pohlavia z hoviat, z oviec alebo z kôz. Ničoho, čo by malo na sebe vadu, nebudete obetovať, lebo vám nebude príjemným. A keby niekto obetoval hospodínovi pokojnú obeď bytnú, plniac nejaký zvláštny sľub, alebo keby obetoval dobrovoľne, bude obetovať z hoviat alebo z drobného dobytka, a len bezvadné bude príjemné. Nebude na ňom nejakej vady. Slepého alebo polámaného, alebo raneného, alebo uhrivého, alebo chrastavého, alebo prašivého, nebudete obetovať hospodinovi, ani ohňových obetí nedávajte z toho na oltár hospodinovi. No vola alebo dobytča, ktoré by mali na údoch niečo priveľké alebo primalé, môžeš obetovať dobrovoľnou obetou, ale za sľub nebude príjemné ale stlačeného, odmúženého alebo stlčeného a toho, čo má niečo urvané alebo vyškopeného, nebudete obetovať hospodinovi a neučiníte to vo svojej zemi. A z ruky cudzozemca nebudete obetovať chleba svojho boha z niektorých tých vecí, lebo ich porušenosť je na nich, vada je na nich, nebudú vám príjemnými kedy odstaviť mláďata, kedy jesť obeď. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, vôl, alebo ovca, alebo koza, keď sa urodí za sedem dní, bude pod svojou matkou a len od 8. dňa a ďalej bude príjemné na obetný dar ohňovej obeti hospodinovi. A hoveda z kráv alebo dobytčaťa, ovce alebo kozy, nezabijete s jeho mladým jedného a toho istého dňa. A keď budete obetovať hospodinovi bytnú obeď chvály, budete obetovať tak, aby vám bolo príjemné. Toho istého dňa sa bude jesť, neponecháte z nej ničoho až do rána. Ja som hospodin. A budete ostríhať moje prikázania a budete ich činiť. Ja som hospodin nepoškvrníte mena mojej svetosti, ale budem posvetený medzi synmi Izraelovými. Ja som hospodin, ktorý vás posvecujem, ktorý som vás vyviedol z egyptskej zeme, aby som vám bol Bohom. Ja som hospodin. 23. kapitola Sobota a výročné slávnosti a hospodin hovoril Mojžišovi a riekol. Hovor synom Izraelovým a poviežím. Slávnosti hospodinové, ktoré vyhlásite za sveté zhromaždenia, to sú moje slávnosti. Šesť dní sa bude robiť práca, ale siedmeho dňa je sobota odpočinutia. Sveté zhromaždenie nebudete robiť nejakej práce. Je to sobota hospodinova a to vo všetkých vašich bydliskách. Pesach, čiže Veľká noc. Toto sú výročné slávnosti hospodinové, sveté zhromaždenia, ktoré zvoláte na ich určený čas. Prvého mesiaca 14. dňa toho mesiaca pred večerom je Pesach hospodinovo. A 15. dňa toho mesiaca je sviatok nekvasených chlebov hospodinovi. Sedem dní budete jesť nekvasené chleby prvého dňa vám bude sveté zhromaždenie, nebudete robiť nejakej práce robotného dňa, ale budete obetovať ohňovú obeď hospodinovi sedem dní. Siedmého dňa bude zase sveté zhromaždenie, nebudete robiť nejakej práce robotného dňa. Snopok prvotiny žatvy A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, Hovor synom Izraelovým a poviežím, keď vôjdete do zeme, ktorú vám ja dám, a budete žať jej žnívo, vtedy donesiete snopok prvotiny svojho žnívagu kniazovi a on bude vznášať snopok pred hospodinom, aby vám bol príjemný u Boha. Nasledujúci deň po sobote ho bude kniaz vznášať. A toho dňa, keď budete vznášať snopok, budete obetovať ročného baránka bez vady, zápalnou obeťou hospodinovi. A jeho obilná obeť bude dve desatiny jemnej múky bielej, zamiesenej volej, ohňová to obeť hospodinovi, upokojujúca vôňa a jeho liata obeť štvrť na vína a chleba a praženého zbožia ani klasov nebudete jesť až práve do toho istého dňa, až keď donesiete obetný dar svojho Boha. To vám bude väčným ustanovením po vašich pokoleniach vo všetkých vašich bydliskách. Slávnosť letníc a napočítate si od nasledujúceho dňa po tej sobote od dňa, ktorého ste doniesli snopok obeti povznášania, sedem plných týždňov to bude. Až do nasledujúceho dňa po siedmej sobote, teda napočítate 50 dní a budete obetovať obilnú obeď novú hospodinovi. Zo svojich bydlísk donesiete chlieb obeti povznášania, dva pesníky, dvoch desatín jemnej múky bielej, to budú, kvasené sa upečú, prvé plodiny hospodinovi. A s chlebom obetovať budete sedem baránkov bez vady, ročných a jedného junca z oviat a dvoch baranov. Budú zápalnou obeťou hospodinovi z ich obilnou obeťou a z ich hliatými obeťami ohňová to obeť upokojujúcej vône hospodinovi. A tiež budete obetovať jedného kozla kôz obeťou za hriech a dvochročných baránkov bytnou obeťou pokojnou. Kňaz ich bude vznášať na rukách s chlebom prvých plodín obeťou po vznášania pred hospodinom s dvoma baránkami. Svetými budú hospodinovi a dajú sa kňazovi. A vyhlásite slávnosť toho istého dňa a budete mať sveté zhromaždenie – nebudete robiť nejakej práce robotného dňa a bude to väčným ustanovením vo všetkých vašich bydliskách po vašich pokoleniach. A keď budete žať žnívo svojej zeme, nezožneš docela kraja svojho poľa ani nepozbieraš paberkov svojho žníva, chudobnému a pohostínovite zanecháš. Ja som hospodin, váš boh pamiatka trúbenia. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, hovor synom Izraelovým a povedz, z 7. mesiaca prvého dňa toho mesiaca budete mať odpočinok, pamiatku trúbenia, sveté zhromaždenie. Nebudete robiť nejakej práce robotného dňa, ale budete obetovať ohňovú obeť hospodinovi. Deň pokrytia hriechov čiže deň zmierenia. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, len desiatého dňa toho 7. mesiaca bude to deň Kipúrim. Budete mať sveté zhromaždenie a budete ponižovať svoje duše a budete obetovať ohňovú obeď hospodinovi. A nebudete robiť nejakej práce toho istého dňa, lebo je to deň pokrytia hriechov – pokryť na vás hriech pred hospodinom, vašim Bohom. Lebo nech by to bola ktorákoľvek duša, ktorá by sa neponižovala toho dňa, bude vyťatá zo svojho ľudu. A každú dušu, ktorá by toho dňa robila nejakú prácu, akúkoľvek, zatratím tú dušu a vytnem z prostredie ľudu. Nebudete robiť nejakej práce, čo bude väčným ustanovením po vašich pokoleniach, vo všetkých vašich bydliskách. Sobotou odpočinutia vám to bude a budete ponižovať svoje duše 9. dňa toho mesiaca večer. Od večera do večera budete svetiť svoju sobotu. Slávnosť stánov A hospodín hovoril Mojžišovi a riekol Hovor synom Izraelovým a povedz 15. dňa toho 7. mesiaca bude slávnosť stánov 7 dní hospodinovi. 1. dňa bude sveté zhromaždenie. Nebudete robiť nejakej práce robotného dňa. 7 dní budete obetovať ohňovú obeď hospodinovi. V 8. dňa budete mať sväté zhromaždenie a budete obetovať ohňovú obeď hospodinovi. Bude to slávnostné zhromaždenie nebudete robiť nejakej práce robotného dňa. Záver o tom. To sú výročité slávnosti hospodinove, ktoré vyhlásite za sveté zhromaždenia, aby ste v nich obetovali ohňovú obeď hospodinovi, zápalnú obeď a bilnú obeď, bytnú obeď a liaté obeti, to, čo je určené, ktorého toho dňa na jeho deň. Krome sobu od hospodinových a krome vašich darov a krome akýchkoľvek vašich sľubov a krome akýchkoľvek vašich dobrovoľných obetí, ktoré dáte hospodinovi. Ešte o slávnosti stánov. Lenže 15. dňa toho 7. mesiaca, keď spracujete úrodu zeme, sláviť budete slávnosť hospodinovu 7 dní prvého dňa bude odpočinok a 8. dňa zase odpočinok. Prvého dňa si naberiete plodu krásnych stromov, palmových vetiev a haluzí, hustých stromov i potočnej vrbiny a budete sa radovať pred hospodinom svojím bohom sedem dní. Budete ju sláviť ako slávnosť hospodinových sedem dní, rok po roku. Bude to väčným ustanovením po vašich pokoleniach. 7. mesiaca ju budete sláviť. V stánoch budete bývať sedem dní. Všetci doma zrodení v Izraelovi budú bývať v stánoch, aby vedeli vaše pokolenia, že som dal bývať v stánoch synom Izraelovým, keď som ich vyviedol z egyptskej zeme. Ja, hospodin, váš boh. A Mojžiš hovoril o týchto výročných slávnostiach hospodinových synom Izraelovým. 24. kapitola O väčšnom svetle v stáne Božom A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, prikáž synom Izraelovým, aby naznášali k tebe čistého oleja olivového, získaného tlčením, na svetlo, aby sa postavila lampa, ktorá by vždycky horela. Zvonku pred svedectva v stáne zhromaždenia ju bude upravovať Áron, aby horela od večera až do rána pred hospodinom vždycky. To bude večným ustanovením po vašich pokoleniach. Na čistý svietník bude upravovať lampy pred hospodinom vždycky. Chleby predloženia a vezmu z jemnej múky bielej, upečieš z nej dvanásť koláčov, jeden koláč bude zo dvoch desatín efy. Položíš ich vo dva rady do jedného radu šesť na čistý stôl pred hospodinom. A dáš na oba rady čistého kadiva a bude guchlebu chlebu na pamätnú obeď ohňovú, to obeď hospodinovi každého dňa sobotného to budú upravovať pred hospodinom vždycky od synov Izraelových väčšnou zmluvou. A bude to Áronovi a jeho synom a budú to jesť na svetom mieste, lebo mu to bude svetosvetým z ohňových obetí hospodinových väčšným ustanovením. Smrti rúhača Oko za oko a vyšiel syn izraelskej ženy, ktorého otec bol egyptian medzi synov Izraelových, a vadili sa v tábore. Syn tej izraelskej ženy a nejaký muž izraelský. Pri tomto rúhavo urážal syn izraelskej ženy meno hospodinovo a zlorečil. Preto ho doviedli k Mojžišovi. A meno jeho matky bolo Šelomita. Bola to dcéra Dibriho z pokolenia Dánovho. Dali ho pod stráž, aby im bolo oznámené od hospodina, čo mu urobiť. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol. Vyveď toho rúhača von za tábor a všetci, ktorí to počuli, položia svoje ruky na jeho hlavu a ukameňujú ho celá obec. A synom Izraelovým budeš hovoriť a povieš. Keby niekto zlorečil svojmu bohu, ponesie svoj hriech, nech by to bol ktokoľvek. A ten, kto by rúhavo urážal meno hospodinovo, zomrie. Bez milosti ho ukamenujú celá obec. Ako pohostín, tak zrodený doma, keby rúhavo urážal meno hospodinovo, zomrie bez milosti. Tak podobne i ten, kto by zabil niektorého človeka, istotne zomrie. A ten, kto by zabil nejaké hovedo, nahradí ho život za život. A keby niekto dal na svojho blížneho nejakú vadu, ako urobil, tak sa mu urobí. Zlomeninu za zlomeninu, oko za oko, zub za zub. Tak ako dal vadu na človeka, tak sa dá na neho. A ten, kto by zabil nejaké hovedo, nahradí ho, ale ten, kto by zabil človeka, zomrie bez milosti. Jeden a ten istý súd vám bude. Pohostín bude tak súdený ako zrodený doma, lebo ja som hospodín, váš boh. A Mojžiš hovoril synom Izraelovým, aby vyviedli toho, ktorý to zlorečil, von za tábor a ukameňovali ho. A synovia Izraelovi urobili tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi. 25. kapitola Sobota zeme a hospodin hovoril Mojžišovi na vrchu Sinaj a riekol, hovor synom Izraelovým a povieš im, keď vojdete do zeme, ktorú vám ja dám, svetiť bude zem sobotu hospodinovi. Šesť rokov budeš osievať svoje pole a šesť rokov budeš orezávať svoju vínicu a spratávať jej úrodu. Ale 7. roku bude zemi sobota odpočinku, sobota hospodinovi. Nebudeš osievať svojho poľa ani nebudeš orezávať svojej vinice. Toho, čo samo narastie tvojho ždiva, nebudeš žať, ani nebudeš obrať hroz na svojej neorezanej vinice. Rok odpočinku bude mať zem. A úroda, ktorú vydá sobota zeme, bude vám za pokrm, tebe i tvojmu sluhovi, i tvojej dievke, tvojmu nájomníkovi, i cudziemu tvojmu spoluobyvateľovi dočasnému, ktorý pohostínia u teba. Tvojmu hovedu i zvery, ktorá je v tvojej zemi, bude celá jej úroda za pokrm. Rok slobody a plesania A napočítaš si sedem sobôd od rokov, sedem krát sedem rokov, aby ti bolo dní siedmých sobú od rokov, 49 rokov a 7. mesiaca 10. dňa toho mesiaca dáš všade trúbiť na trúbu radosného pokrikovania. Na deň pokrytia hriechov dáte trúbiť na trúbu po celej svojej zemi a posvetíte rok 50 rokov a vyhlásite slobodu v zemi všetkým jej obyvateľom. Bude vám to rokom plesania a navrátite sa každý ku svojmu državiu, ku svojmu vlastníctvu, aj sa každý navrátite ku svojej čeľadi. A teda rokom plesania vám bude rok 50 rokov. Nebudete siať ani nebudete žať toho, čo v ňom narastie samo od seba, ani nebudete oberať jeho neorezaných viníc. Lebo je to rok plesania, svetý vám bude, priamo z pola budete jesť jeho úrodu. V tomto roku plesania navrátite sa každý do svojho državia. A keď predáš niečo svojmu blížnemu alebo kúpiš z ruky svojho blížneho, nebudete sa navzájom utiskovať. Za cenu podľa počtu rokov, po roku plesania kúpiš od svojho blížneho a podľa počtu rokov úrod ti predá. Čím viacej bude rokov, tým väčšia bude jeho kúpna cena a čím menej bude rokov, tým menšia bude jeho kúpna cena, pretože ti predá iba počet úrod. A nebudete utiskovať blížny svojho blížneho, ale sa budeš báť svojho Boha, lebo ja som hospodín, váš Boh. Ale budete činiť moje ustanovenia, budete ostríhať moje súdy a budete ich činiť a tak budete bezpečne bývať na zemi a zem dá svoje ovocie a budete jesť do sítosti a budete v nej bývať bezpečne. A keby ste povedali, a čože budeme jesť 7. roku, keď hľa nebudeme siať ani nebudeme spratávať svojej úrody? Nuž rozkážem svojmu požehnaniu, aby prišlo hojne na vás 6. roku a donesie vám úrodu na tri roky a budete siať v 8. roku a jesť zo starej úrody až do 9. roku. Dokiaľ nepríde jeho úroda, budete jesť staré. A zem sa nebude predávať navždy, lebo zem je moja, pretože vy ste pohostínmi a dočasnými usadlíkmi u mňa. Po celej zemi svojho državia dáte zemi možnosť výkupu. Výkup bratovho majetku Keby schudobnel tvoj brat a predal by niečo zo svojho državia a prišiel by jeho výkupník, blízky jemu, nuž vykúpi predané svojho brata. A keby niekto nemal toho, kto by ho vykúpil, ale keby časom siahala po to jeho vlastná ruka a získal by toľko, že by sa mohol sám vykúpiť, spočíta roky svojho predaja a zostávajúce vráti človeku, ktorému to predal, a navráti sa do jeho državia. Ale keby nenahľadala jeho ruka toľko, aby mu mohol vrátiť, zostane jeho predané v ruke toho, kto to kúpil až do roku plesania a vyjde v roku plesania a on sa navráti do svojho državia. Výkup domu. A keby niekto predal dom na bývanie vo hradenom meste, bude mať právo vykúpiť ho, až dokiaľ sa neskončí rok jeho predaja, celý rok bude mať právo vykúpiť ho. Ale keď sa nevykúpi, kým sa mu nevyplní celý rok, zostane dom, ktorý je v ohradenom meste navždy tomu, kto ho kúpil po jeho pokoleniach. Nevíde v roku plesania. Avšak domy v dedinách, ktoré nemajú hradby dookola, budú čo do predaja považované za rovnaké s poľom zeme. Taký dom bude môcť byť vykúpený a v roku plesania vyjde ten, kto ho kúpi. Ale čo dom je s levitou, domov v mestách ich državia, leviti budú mať väčšie možnosť výkupu. No ten, kto vykúpi, nech je s levitou a tak vyjde predaj v domu alebo mesta jeho državia v roku plesania, lebo domy miest levitov sú ich državím medzi synmi Izraelovými. A pole obvodu ich miest sa nepredá, lebo je to ich väčšným državým. Schudobňalého brata podporiť. Úžera. Keby schudobňal tvoj brat a jeho ruka by klesla u teba, podoprieš ho, i keby bol pohostín alebo dočasný usadlík a bude žiť u teba. Neber od neho úžery ani úroku ale sa budeš báť svojho Boha a tvoj brat sa bude živiť u teba. Nedáš mu svojich peňazí na úžeru, ani mu prezisk nedáš svojho pokrmu. Ja som hospodin, váš Boh, ktorý som vás vyviedol z egyptskej zeme, aby som vám dal zem Kanána, aby som vám bol Bohom. O bratovi, ktorý sa predal, sluhovia s pohanou. A keby schudobnel tvoj brat u teba a predal by sa ti, nebudeš na ňom robiť otrockej roboty. Bude u teba ako nájomník, ako dočasný usadlík, slúžiť bude u teba až do roku plesania. A vyjde od teba on i jeho synovia s ním a navráti sa ku svojej čeladi a k državiu svojich otcov sa navráti. Lebo sú to moji služobníci, ktorých som vyviedol z egyptskej zeme. Nepredajú sa, ako sa predáva otrok. Nebudeš nad ním panovať kruto, ale sa budeš báť svojho Boha. A tvoj sluha a tvoja dievka, ktorých budeš mať, budú z pohanských národov, ktoré sú v okol vás. Z tých si kúpite sluhu alebo dievku. Aj zo so synov cudzích usadlíkov, ktorí pohostíňa u vás, od tých budete kupovať a z ich čelade ktorá je u vás, ktorých splodili vo vašej zemi a budú vám majetkom. Budete ich mať dedične pre svojich synov po sebe, aby ich mali za majetok, na nich budete povždy pracovať, ale nad svojimi bratmi, nad synmi Izraelovými, nikto nad svojim bratom, nebudeš nad ním panovať kruto. Chudobný brat u zbohatlého cudzinca Keby sa zmohol u teba pohostín, alebo cudzí usadlík a tvoj brat by schudobnel u neho a predal by sa pohostínovi, cudziemu usadlíkovi u teba, alebo niektorému udomácnelému potomkovi cudzej čelade, keby sa predal, bude mať možnosť výkupu. Niekto z jeho bratov ho vykúpi alebo jeho stríc či ujec, alebo syn jeho stríca či ujca ho vykúpi, alebo niekto iný z jeho pokrvných z jeho čelať ho vykúpi, alebo keby časom siahala po to jeho ruka, sám sa vykúpi. A spočíta s tým, kto ho kúpil od roku, v ktorom sa mu predal až do roku plesania a bude peňazí jeho predaja podľa počtu rokov, a podľa dní nájomníka bude u neho. Ak je ešte mnoho rokov, podľa ich počtu, vráti svoje výkupné z peňazí, za ktoré bol kúpený. Alebo ak zostáva málo rokov do roku plesania, toľko mu napočíta, podľa počtu jeho rokov vráti svoje výkupné. Ako nájomník bude u neho z roka na rok. Nebude nad ním panovať kruto pred tvojimi očami a keby nebol vykúpený nejakým takým spôsobom, výjde v roku plesania on i jeho synovia s ním. Lebo mne sú synovia Izraelovi sluhami. Sú mojimi sluhami, ktorých som vyviedol z egyptskej zeme. Ja som hospodin, váš boh. 26. kapitola Zákaz modlárstva, sobota Nespravíte si modiel ani nejakého ritého obrazu, ani si nepostavíte nejakého stĺpu modlárskeho, ani nedáte nejakého kameňa s vyobrazeniami nikde vo svojej zemi, aby ste sa pred ním klaňali, lebo ja som hospodin, váš boh. Moje soboty budete ostríhať a budete sa báť mojej svetine. Ja som hospodin ak budete chodiť v mojich ustanoveniach. Ak budete chodiť v mojich ustanoveniach a budete ostríhať moje prikázania a budete ich činiť, dám vám vaše dažde v ich čas a zem vydá svoju úrodu a polný strom vydá svoje ovocie. Takže vám mladba bude trvať do oberačky a oberačka bude trvať do sejby, a najete sa svojho chleba do sítosti a budete bývať bezpeční vo svojej zemi. A dám vám pokoj v zemi a budete ležať a nebude toho, kto by prestrašil. A vypliením zlú zver zo zeme a meč neprejde vašou zemou. A budete honiť svojich nepriateľov a padnú pred vami pod meč. Piati z vás budú honiť sto a sto z vás bude honiť desať tisíc, a vaši nepriatelia padnú pred vami pod meč. Lebo obrátim na vás svoju tvár a rozplodím a rozmnožím vás a postavím svoju zmluvu s vami. A budete jesť staré zásoby a vyniesiete staré pre nové. A dám svoj príbytok do vášho stredu a nebude si vás oškliviť moja duša. A budem sa prechádzať medzi vami a budem vám Bohom a vy mi budete ľudom. Ja som hospodín, váš boh, ktorý som vás vyviedol z egyptskej zeme, aby ste im neboli sluhami a polámal som ihlice vášho jarma a dal som vám, aby ste chodili priami. Ak by ste neposlúchali. Ale ak by ste ma neposlúchali a nečinili by ste všetkých týchto prikázaní a keby ste zabrhli moje ustanovenia a vaša duša, keby si zošklivila moje súdy, Takže by ste nečinili všetkých mojich prikázaní a zrušili by ste tak moju zmluvu, vtedy vám i ja učiním toto. Uvediem na vás strach, suchoty a horúčku, čo skazí oči a zmalátni dušu a budete nadarmo siať svoje semeno, lebo ho zjedia vaši nepriatelia. A obrátim svoju tvár proti vám a budete porazení pred svojimi nepriateľmi, a budú panovať nad vami tí, ktorí vás nenávidia. Budete utekať, hoci vás nebude nikto honiť. A keby ste ma neposlúchali ešte ani vtedy, keď by prišlo až po to, vtedy vás budem ešte sedemkrát prísnejšie trestať pre vaše hriechy. A skrúšim píchu vašej sily a dám, aby vaše nebesia boli nad vami ako železo a vaša zem ako meď vaša sila vynaložená bude nadarmo a vaša zem nevydá svojej úrody, ani strom zeme nedá svojho ovocia. A keby ste ešte i vtedy išli proti mne čelom a nechceli by ste ma poslúchať, ešte pridám na vás sedemkrát toľko úderov podľa vašich hriechov. Pošlem na vás poľnú zver, ktorá vás osirotí a vyhubí váš dobytok a umenší vás, a spustnú vaše cesty. A keby ste mi ani tým neboli nakarhaní a išli by ste proti mne čelom, nuž pôjdem i ja proti vám čelom a budem i ja vás byť sedemkrát tak mocne pre vaše hriechy. A dovediem na vás meč, ktorý zvrchovane pomstí zrušenie zmluvy. Zhrniete sa do svojich miest a pošlem tam medzi vás mor a budete vydaní do ruky nepriateľa. Keď vám poláme palicu chleba, desať žien bude piecť váš chlieb v jednej peci a vrátia váš chlieb na váhu a budete jesť, ale sa nenasítite. Ak ani tak neposlúchať, Boh zostane verný. A keby ste ma ešte ani vtedy neposlúchali a išli by ste proti mne čelom, vtedy pôjdem i ja proti vám čelom v prudkom hneve, a budem i ja vás trestať sedemnásobne pre vaše hriechy. Budete jesť telo svojich synov, i telo svojich dcer budete jesť. A zahladím vaše výšiny a povitím na vaše slnečné obrazy a dám pohádzať vaše okýptené telá na kypty vašich ukýdaných bohov, a moja duša si vás bude oškliviť. Obrátim vaše mestá na rumy a spustoším vaše svetine, ani nezavoniam vašej upokojujúcej vône. A ja spustoším zem, takže sa zdesia nad ňou vaši nepriatelia, ktorí budú bývať v nej. A vás rozptýli medzi národy a vytasím meč a pošlem ho za vami. Vaša zem bude púšťou a vaše mestá budú zrúcaninami. Vtedy sa bude zem tešiť svojim sobotám po všetky dni, v ktorých bude spustošená a vy budete v zemi svojich nepriateľov. Vtedy si teda odpočinie zem a bude sa tešiť svojim sobotám. Po všetky dni, v ktorých bude spustošená, bude odpočívať to, čo neodpočívala vo vašich sobotách, keď ste bývali na nej. A tým, ktorí pozostanú z vás, dám chabosť do srdca, v zemiach ich nepriateľov, takže ich bude honiť šuchod listu, hnaného vetrom a budú utekať, ako utekajú pred mečom a padnú, hoci nikto nebude honiť. Budú padať druh na druhá, podkýnajúc sa, ako keby utekali pred mečom, hoci ich nikto nebude honiť, ani neobstojíte pred svojimi nepriateľmi. A pohyniete medzi národmi, a požerie vás zem vašich nepriateľov. A tí, ktorí z vás pozostanú, budú chradnúť pre svoju neprávosť v zemiach vašich nepriateľov a pravda i pre neprávosti svojich otcov, ktoré pôjdu s nimi, budú chradnúť. Ale zase, keď budú vyznávať svoju neprávosť a neprávosť svojich otcov, keď by učinili neverne, že sa dopustili nevernosti voči mne a že išli proti mne čelom prečo som potom i ja išiel proti ním čelom a zaviedol som ich do zeme ich nepriateľov, alebo čo viac, keď sa potom pokorí ich neobrezané srdce a schvália pokutu za svoju neprávosť, vtedy sa i ja rozpomeniem na svoju zmluvu s Jakobom, ba i na svoju zmluvu s Izákom, áno, i na svoju zmluvu s Abrahámom sa rozpomeniem. A rozpomeniem sa i na tú zem ale zem bude medzi tým opustená od nich a bude sa tešiť svojim sobotám, kým bude spustošená bez nich a oni schvália pokutu za svoju neprávosť a to preto, že opovrhli mojimi súdmi a že ich duša si bola zošklivila moje ustanovenia. Avšak ešte i to by som vykonal, že keď by aj boli v zemi svojich nepriateľov, nezavrhol by som ich a nezošklivil by som si ich tak, aby som ich úplne zničil, aby som zrušil svoju zmluvu s nimi, lebo ja som hospodin, ich boh. Ale im budem pamätať na zmluvu s predkami, ktorých som vyviedol z egyptskej zeme pred očami národov, aby som im bol bohom, ja hospodin. Toto sú ustanovenia, súdy a zákony, ktoré dal hospodin medzi seba a medzi synov Izraelových na vrchu Sinaj prostredníctvom Mojžišovým. 27. kapitola Sľuby, oceňovanie A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, hovor synom Izraelovým a povieš im, Keby niekto učinil zvláštny sľub podľa tvojho ocenenia duší, dá výplatu hospodinovi, Tvoje cenenie bude pri mužskom pohlaví od 20 rokov až do 60 rokov, teda tvoje cenenie bude 50 šeklov striebra v šekle svetine. Keby to bola osoba ženského pohlavia, bude tvoje cenenie 30 šeklov. A keby to bol niekto vo veku od 5 rokov do 20 rokov, bude tvoje cenenie, ak bude osoba mužského pohlavia 20 šeklov a pre osobu ženského pohlavia 10 šeklov. Keby to bolo dieťa vo veku od mesiaca do 5 rokov, bude tvoje cenenie, ak bude mužského pohlavia 5 šeklov striebra a pre ženské pohlavie bude tvoje cenenie 3 šekle striebra. A keby to bol niekto od 60 rokov a vyššie, ak bude mužského pohlavia, bude tvoje cenenie 15 šeklov a pre osobu ženského pohlavia 10 šeklov. A keby to bol niekto chudobnejší, než aby stačil na tvoje cenenie, postavia ho pred kniaza a kniaz ho ocení a tak mu určí výplatu podľa toho, čo bude vládať ten, kto slúbil. Kňaz ho ocení. Sľúbené hovedo A keby bolo sľubom nejaké hovedo, aké obetúvajú v obetný dar hospodinový, Každé, ktoré by dal z toho, svetým bude. Nezmení toho, ani ho nezamení, dobré za zlé, alebo zlé za dobré. A keby predsa zamenil hovedo za hovedo, vtedy bude i toto, i tamto zamenené zaň svetým. A keby slúbil nejaké nečisté hovedo, akékoľvek, akého neobetúvajú v obetný dar hospodinovi, vtedy postaví hovedo pred kniaza. A kniaz ho ocení, už či dobré a či zlé. Ako ho oceníš kniazu, tak bude. A keby ho chcel vykúpiť, pridá jeho petinu nad tvoju cenu. Zasvetený dom A keby niekto zasvetil svoj dom, aby bol svetým hospodinovi, vtedy ho ocení kniaz strednou cenou medzi dobrým a zlým, ako ho ocení kniaz, tak bude stáť. Ale keby ten, kto zasvetil, chce vyplatiť svoj dom, pridá petinu peňazí tvojej ceny k nej a dom bude jeho. Zasvetené pole Keby niekto zasvetil hospodinovi niečo z pola svojho državia, vtedy sa bude riadiť tvoja cena podľa množstva jeho semena, ktorým sa osieva. Pole, na ktoré sa vysaje chomer jačmena, budeš ceniť 50 šeklov striebra. Ak by zasvetil svoje pole od roku plesania, bude to stáť podľa tvojej ceny. A keby zasvetil svoje pole po roku plesania, vtedy mu napočíta kniaz peňazí podľa rokov, ktoré zostávajú do roku plesania a odpočíta sa od tvojej ceny. A keby chcel vykúpiť pole ten, kto ho zasvetil, pridá petinu peňazí tvojej ceny k nej a zostane jemu. Ale keby nevykúpil pole, alebo keby predal pole inému človeku, už sa viacej nevykúpi. A pole bude, keď výjde v roku plesania, svetým hospodinovi ako pole, ktoré je zarieknuté. Kňazovi bude državým. Keď zasvetí hospodinovi pole, ktoré kúpil, ktoré nie je z pola jeho državia, vtedy mu napočíta kniaz sumu tvojho cenenia do roku plesania a dá tvoju cenu v ten istý deň ako sveté hospodinovi. V roku plesania sa navráti pole k tomu, od koho bolo kúpené, k tomu, komu je državým zeme. A každá tvoja cena sa bude rozumieť v šekle svetine. Šekel bude 20 zrn. Prvorodené je hospodinovo. Len prvorodeného z hoviat, čo už prvorodenským právom patrí hospodinovi, nikto nezasvetí. Či by to už bolo nejaké hovedo z kráv, či nejaké dobytča, hospodinovo je. A keby išlo o nečisté hovedo, vyplatí ho v tvojej cene a pridá k nej jej petinu a keby sa nevykúpilo, predá sa v tvojej cene. Zarieknuté Len čo do všetkého toho, čo bolo zarieknuté, čo by niekto zariekol hospodinovi, ničoho z toho, čo má, už či je to človek, či ho vedo, či nejaké pole jeho državia, sa nepredá, ani sa nevykúpi nič také, čo bolo zarieknuté. Sveto svetým je hospodinovi. Nič zarieknuté, čo by bolo zarieknuté z ľudí na záhubu, ako v bojoch hospodinových, sa nevyplatí, ale istotne zomrie. Desiatky A každý desiatok zeme, buď zo semena zeme, buď zo vocia stromu je hospodinou, je svetým hospodinovi. A keby niekto chcel vykúpiť niečo zo svojho desiatku, pridá k nemu jeho petinu ale každý desiatok z hoviat, z kráv, ako i z drobného dobytka, z oviec alebo kôz, zo všetkého, čo ide pod palicu pastiera, desiate bude svetým hospodinovi. Nebude vyhľadávať, či je dobré a či zlé, ani ho nezamení. A keby ho predsa zamenil, bude i toto, i tamto zamenené zaň, oboje bude svetým, nevykúpi sa. To sú prikázania, ktoré prikázal hospodin Mojžišovi na vrchu Sínaj, aby ich oznámil synom Izraelovým.